Tak, myslím, že ideme live. Krásny deň. Pozdravujem všetkých, ktorí sa teraz pozeráte a budete pozerať. Moje meno je Katarína Soleil a ja dnes vítam svojho ďalšieho hostia v tých inšpiratívnych rozhovoroch, ktoré veľmi rada robím a nazývajú sa Slnečný život, pretože Slnečný život je o tvorivosti, radosti, zožitia a potenciáloch, ktoré človek môže dosiahnuť, tvoriť a zároveň odozdávať svetu. A ja sa teším, že vlastne opakovane po dvoch rokoch, po začiatku roka, kedy som spustila vysielanie Slnečného života, tak si bol môjim prvým hosťom Leo Prema. Vítam ťa srdečne. A teraz si znovu tohto roka vlastne znovu môjim prvým hosťom a ja sa z toho veľmi teším, z tej synchronicity, z tej špirály toho času, ktorý nás znova spojil. Takže vítaj. Ahoj a ďakujem za pozvanie. Však ty vlastne si bola tiež hosťom prvým v mojich esenciách, takže my sme sa tak navzájom prehosťovali. Hej, a dneska, ja by som dnes práve, je také pekné, že nás dvoch spája v takých tých rytmoch vždy ten náš vývoj alebo posun prirodzený a dokážeme si pozdieľať, čo máme nové. No a dnešnú tému, o ktorej sme sa rozprávali už mnohokrát tak medzi sebou a zistili sme, že môže to byť zaujímavá téma aj pre ostatných, je téma hojnosti, bohatstva. A ty si povedal dokonca taký citát, že či je duchovno pre bohatých, vraj to povedal Osho. A ja som toto vysielanie dneska nazvala Osvietenie bohatý. Takže táto naša dnešná téma možno bude znieť pre niektorých, ktorí ešte nevedia spojiť tie dva zdánlivé póly, to znamená tú energiu života v sebe s prejavom do hmoty, tak možno bude veľmi kľúčová, pretože ja sama, takisto myslím si, že aj ty si dokázal nacítiť, navnímať a zároveň to používáš, že ten prietok toho ducha sa vlastne prejavuje v tejto hmote a my môžeme tvoriť úplne nádherné projekty, veci, prípadne písať knihy, ktorých ty máš niekoľko, zároveň robíš vysielania, zároveň podnikáš, jazdíš na krásnom aute, veľmi dobrej značky. Takže ako to vlastne s tou hojnosťou a s tým bohatstvom je? Môže osvietenec jazdiť na BMW? Nepovažujem sa za osvietenca. Myslím, že od toho ešte mám troška ďaleko od toho. Ale napríklad ten Osho, on to zvykol hovoriť, lebo jeho kritizovali kvôli tomu, že on bol vlastníkom niekoľkých tých luxusných Rolls Royceov a ho kritizovali, však duchovný človek má byť chudobný, nemá nič vlastniť, má žiť niekde na ulici, lebo niekedy v Indii to tak bolo. A on hovoril, že viete, že pokiaľ, že áno, že ja som tu pre tých milionárov, pretože keď vy ste chudobní, tak vy nemáte čas meditovať a myslieť na Boha, vy myslíte na chleba. Vy sa potrebujete na prvom rade najesť a potrebujete uspokojiť svoje materiálne potreby tela. A keď nemáte peniaze, tak veríte tomu, že keď raz budete milionári, tak budete šťastní. Ale tí milionári pochopili, že keď dosiahnu ten stav milionára, tak aj tak tie peniaze im neprinesú šťastie. A oni už to majú zažité a preto sa práve oni najviac zaujímajú o to duchovné a vyhľadávajú to vyššie. Takže on to myslel takýmto spôsobom. A ja by som k tomu povedal toľko, že myslím si, že my obidvaja sa pohybujeme veľa v takej tej oblasti sebapoznania, ezoteriky a možno aj duchovné, môžeme to tak nazvať, aj keď to sú také slovíčka len. Ale častokrát som sa stretával s tým, že v tejto komunite si, alebo aj ja som si to častokrát myslel, sú také tie programy, že byť bohatý nie je správne, že nemali by sme chcieť byť bohatí, že mali by sme žiť nejako skromne. A myslím si, že tieto pohľady nás veľmi obmedzujú a sú zbytočné. A môžeme si dovoliť v podstate žiť naplno vo všetkých oblastiach, tak ako vnútorných aj vonkajších. Prečo nie? Ja si teraz si to tou poslednou vetou si to vlastne pomenoval, že podľa mňa aj taká tá pokrivené odmietanie prejavu toho ducha, napríklad cez tvorivosť, alebo cez nápady, cez sny, cez vízie, tak to tiež je vlastne cesta, ktorá nežiari tým Božím duchom. Hej, že veľa sa teraz vraví o tom, jak si, ty si použil slovo ezoterika, duchovno. Ja to nazývam skôr spiritualita. To je také pre mňa ako lepšie povedané to slovo toho, čo je za tým. A v podstate
takisto naše telo, príroda, zem, vlastne planéty, to všetko je zhmotnená fantázia a sen toho princípu za tým. A ja vnímam, že pokiaľ my si budeme uvedomať toto, tak prestaneme brániť práve tej možnosti realizovať tu niečo dobré. Pretože človek, ktorý je príjemné a dobré, keď ľudia pracujú vlastne na tom seba poznaní, jak sa hovorí, že poznaj seba, poznáš vesmír, pretože potom vedia alebo vieme narábať vlastne dobre s tou našou vlastnou energetikou, ktorá nám bola daná. A my sme každý jedinečný a ja vnímam, že každý istým spôsobom v podstate sme tu odení v tom tele, to znamená i naše prejavy majú a môžu byť realizované. Mm-hmm. Ono je podľa mňa veľmi dobrá otázka, že čím vlastne sme? Vieš, že kto sme? Lebo ak príjmeme, že sme my to božstvo, že my sme sa sem ako keby inkarnovali kvôli čomu? Aby sme si niečo odmietali, alebo aby sme si niečo nedovolili. Myslím si, že sme sa naozaj tu ocitli na tejto planete, aby sme žili naplno svoj život. A tam je presne tá otázka, že čo mňa by potešilo? Mňa by potešilo sa obmedzovať, alebo ma poteší žiť naozaj naplno to, ako by som chcel. A to, aby som žil naplno, ako chcem, tak s tým veľmi súvisia aj tie peniaze. Lebo peniaze nie sú akože len bankovky alebo mince, ale je to práve tá energia, tá možnosť. Napríklad žiť na peknom mieste, užiť si nejakú krásnu cestu, spoznať túto planétu, dopriať svojim deťom krásne veci, akože nie krásne veci v tom zmysle, že dávať im nejaké zbytočné darčeky, ale kvalitnú stravu, pekný príbytok, pekné prostredie, v ktorom sa môžu oni vyvíjať, v ktorom môžu oni seba poznávať, kde nežijú v prostredí, kde príde ten otec domov a je nervózny s tou mamou, lebo hádajú sa, či si teda otec natankuje auto, alebo proste matka si kúpi nový kožuch, ktorý už má starý, alebo teda nejaký kabátik na zimu. Na Slovensku je zima. Zime. Alebo kúpia deťom nový peračník. To sú také veci, ktoré myslím častokrát vedú aj k tým hádkám. Čiže tie peniaze vnímame častokrát ako iba niečo, ako nejaké peniaze, za čo my si chceme kupovať a neviem čo, nepotrebné. Ale častokrát naozaj nám prinášajú tie základné, esenciálne veci, vieš? Určite. Mne sa páči ako Ken Honda, ktorý je jeden z vlastne najpredávanejších autorov ohľadom hojnosti peňazí. Je to veľmi sympatický Japonec. Ja som si napozerala niekoľko jeho videí a mám z neho veľmi hrajivý pocit, že ako to podáva. On hovorí, že pozerajte sa na tie peniaze ako na bytosť, že to je váš host, že vlastne tam uvidíte a uvidíme, aký postoj vlastne máme skutočne k peniazom. Že keď si to premeníš do tej bytostnej roviny, tak zistíš, že či sú u teba vítané, či si ich uctíš. A mne sa páči jeho prístup, ktorý získal teda od svojich učiteľov, od Warrena Buffetta a ešte od druhého svojho majstra. A hovorí, že Japonci majú to, že arigato, že ďakujem, že arigato, keď peniaze prichádzajú, arigato, keď odchádzajú. Takže ďakujem, keď prichádzajú, ďakujem, keď odchádzajú. Že človek v podstate nerobí žiadny odpor, nerobíme žiadne výkyvy, nerobíme popretia, nerobíme ani tú hamižnosť. Že v podstate, to je možno zaujímavá otázka, že sex a peniaze sú ako keby ešte niečím tabuizované alebo zaťažené, že ľudia im pridávajú väčšiu pozornosť, ako je všetko ostatné. Lebo keby sme mali vysporiadané vzťahy s tým, s tou životnou esenciou, ktorá je vlastne sexuálna energia, ale zároveň s tou esenciou tých peňazí, tak v podstate ich nemusíme možno o tom ani rozprávať, lebo sa to deje úplne prirodzene a je to súčasťou života ako nádych a výdych. Že stále tam je ako keby niečo, čo ľudí dáva do nejakého pozoru. Čím si myslíš, že to je? A čo s tým? Toto je nádherné, čo si teraz povedala, lebo s týmto sa dá veľmi prakticky pracovať, podľa mňa. Ten vzťah, vieš, že všetko vo vesmíre je v určitom bode vzťah. A ono napríklad tá východná kultúra hovorí o božstve Lakšmi a to je vlastne stelesnené božstvo hojnosti a peňazí. Mm-hmm. A oni tam veľmi akože riešia práve ten vzťah a hovoria aj o tom, že vieš, keď ľudia hovoria, že umy si ruky, keď si chytal peniaze. Mm-hmm, vieš, tak myslím si, že toto povieš svojej priateľke. Že ale peniaze sú špinavé, umy si ruky. Presne tak. A teraz je otázka, že keď povieš svojej priateľke, svojej láske, svojej žene, že prepáč, musím si ísť umyť ruky, lebo som sa ťa chytal, mm-hmm, tak aký ona bude mať z toho pocit? Alebo proste, že peniaze ťa pokazia. Predstav si, že toto povieš svojmu partnerovi, že vieš, ty ma pokazíš. Tak ten partner nebude chcieť byť s tebou.
on sa bude od teba strániť. A môžeme si to takýmto spôsobom predstaviť aj k tej energii hojnosti a bohatstva, že aký vzťah, čo my vlastne vyslovujeme o tejto energii. Vieš, že keď sa pýtaš, prečo to je tak, ako to je, myslím si, že to je naozaj vyslovene dedené. A ľudia častokrát, ja si myslím, že je to ten odpor aj kvôli tomu, že tí ľudia, ktorí peniaze nemajú, a čo je na Slovensku, napríklad my sme žili naozaj, že väčšina ľudí nemala nikdy, nezažila obrovskú hojnosť. My sa to len učíme a my sme sa pre touto reláciu aj rozprávali, že my sami máme veľa programov, ktoré nás ešte brzdia. Že tiež si nevieme dopriať tú hojnosť, že máme naozaj milióny. A prečo nie? Prečo by sme si ich nemohli dopriať? A stále tam nás niečo brzdí. A myslím si, že je to vo veľa oblastiach práve v tom, že keď si videla nejakého boháča a ty si vedela, že nemá šancu také peniaze mať, lebo si chodila napríklad do práce za 400 euro, tak si povedala, že vieš, buďme radi, že tie peniaze nemáme, že nie sme ako ten milionár, lebo by sme skončili zle. Pokazili by nás, pokazili by nám charakter, zničili by nás. Ako keby sme si našli ospravedlnenie toho, že sme si nedovolili zažívať tú hojnosť takú, po akej túžime. Lebo ja neverím nikomu, kto mi povie, že nechce peniaze. Ja tomu neverím. Ten človek nie je k sebe úprimný. Si povedal dobrú vetu, mne myšlienka pred našim nahrávaním prišla tiež, že som sa zamýšľala, že pre mňa v podstate hojnosť začína v mojom vlastnom vtelení. Ja tým, že pracujem s telom, proste je pre mňa prirodzené vnímať seba, ako sa hovorí, že nahá bosa v stvorení, a tam, keď cítim tú plnosť, keď je vlastne, ty si napísala knihu Očistá, tak tiež o tele, o zdravej výžive, však tomu sa venujeme obidvaja, a ja považujem napríklad za kľúčové, kedy to človeku verím, že naozaj je doma, je vtedy, keď on z teba to napríklad cítim, zo seba to cítim, vieš, že sa ako keby venujeme tomu telu, že ho naozaj máme radi, lebo to je prvá hmota, to je vlastne prvá energia, cez ktorú sa všetko ostatné na tomto svete deje. Hej, že to je vlastne náš chrám toho ducha, alebo teda naozaj ten styčný bod pre túto realitu, a mnoho ľudí vlastne to obchádza, že budujú firmy, proste venujú sa iným veciam a tak ďalej. A ja vnímam, že v podstate tá plnosť pre mňa, teda čo som ja si vypozorovala vo svojom žití, pramení z toho, že ja mám tú energiu doma v sebe, tú živú energiu, to znamená, aj moje bunky sa regenerujú, obrodzujú, hej, že je tam vlastne iný spôsob, tam už neuroveda v podstate ukazuje tie možnosti, ako inak to vlastne celé funguje, keďže všetko je energia, alebo chodia sem pránici, ktorí roky nejedia a sú to krásni muži, vyšportovaní so svalmi, takže je to tak, alebo nie je to tak, že potrebujeme tie princípy, ktorým veríme. Takže pre mňa tá skutočná hojnosť začína tým, že ten človek naozaj žiari. A ja som precestovala svet, teda bola som v kontakte aj s obrovskými hojnosťou alebo peniazmi a bohatstvom, ktoré bolo prejavené takým tým krásnym spôsobom. Ja cítim, že tá harmónia a krása je úžasným darom človeka, keď to dokáže tvoriť vlastne v princípoch toho kozmu a podporuje to tvorivé a to radostné a to dobré v tom žití. Ale zároveň dokáže byť aj veľmi deštrukčná. Aj to som vlastne videla zblízka. Ale čo chcem povedať, že ja som si zapamätala na tých cestách napríklad v Monte Carlo alebo v Monaku, na Formule 1, kedy mám fotku s Niki Laudom, pretože som mala možnosť vlastne realizovať a postaviť jachtu, ktorá sa tam potom doviedla na tie preteky Formule 1, a vlastne jeden z hostí na tej jachte bol práve Niki Lauda a ešte rôzni ďalší ľudia. A ja som mala možnosť ich pozorovať. Ja som vlastne väčšinou života taký ako vnímavý pozorovateľ, a vtedy som sa pozerala do tej hustoty toho bohatstva, ktoré bolo zosobnené na tých niekoľkých kilometroch štvorcových, a vlastne na tej veľkej svetovej akcii, kde boli najväčšie hviezdy a najväčšie jachty a najväčší proste milionári. A ja som si vtedy uvedomila, že vybrala som si tam pár ľudí, ku ktorých som videla žiaru v očiach, pružnosť v tom ich prejave fyzickom, že oni neboli okázalo nastrojení, aby bolo vidno, že sú v tej hojnosti nejakej takej umelej, ako teda mnoho ľudí si niečo tým dokazuje. Ale v podstate ten jas a takéto ukotvenie tej živej energie mi ukázal, že to vôbec nie je o tom, či človek, že bohatý človek môže byť nezdravý človek alebo zlý človek a podobne, hej, že peniaze sú zlé. Je to vždy o konkrétnom človeku, ako náloží s bohatstvom, ktoré mu bolo dané v rámci života, to znamená so svojou životnou esenciou, a následne vlastne čo vytvára vonku. Takže pre mňa tým
kľúčom tomu bohatstvu je v podstate, jak si ty povedal, že neveríš človeku, ktorý s tými peniazmi nechce mať nič spoločné, tak ja už takisto. Pretože tá ezoterika práve, že vytvorila tú bublinu, že dajme to všetko preč, že poďme žiť bez peňazí, a ja vnímam práve peniaze ako úžasný most k tomu, aby sme mohli vymieňať. My nemôžeme bez toho vymieňať tú energiu medzi sebou, tých darov, energiu tých darov. Takže mám s tým ako zážité skúsenosti, zažila som to zblízka vo veľkom, v najlepších miestach sveta, ale zároveň mi tie peniaze umožnili ísť napríklad windsurfovať na najväčšiu divočinu pri Afrike, na Kapverské ostrovy, a vidieť tam veľryby a žraloky. A to bolo pre mňa to plus. Že ani nie je tá okázalosť ako toto, tú možnosť toho, že poznávaš planétu. Vieš, ja počas toho svojho ezoterického obdobia, lebo ja verím tomu, že každý z nás si prechádza určité obdobia a proste aj toto je súčasť, potrebujeme si toto ohmatať, tak ja som počas tohto obdobia, keď som bol do tohto ponorený, nielen, že nechcel, akože, alebo odmietal peniaze, ja som nechcel ani toto telo, ja som chcel žiť niekde mimo telo, niekde v nejakých, a neviem, ako som ti písal, v nejaké asi pare, a už vyparil sa. A ja som bol na tagu takého chlapika a on mi robil numerológiu a takéto veci a on povedal, že Leo, počúvaj, že ty máš tie vrchné čakry krásne zapnuté, ale ty nie si, ty nechceš byť v tomto tele. Že ty ho odmietaš, ty odmietaš túto úroveň a pritom ty máš priniesť to božstvo, to duchovno, po ktorom tak túžiš, práve do tej hmoty. Ty máš zbožtiť tú hmotu. A mne to vtedy veľmi otvorilo oči a uvedomil som si aj to, že my sa na to bohatstvo možno aj zle pozeráme, že preto aj cítime taký ten odpor niekedy. A je možno čas vyčistiť aj toto slovo a vysvetliť si, ako by sa dalo vnímať novým spôsobom, lebo byť bohatý v žiadnom prípade neznamená len mať peniaze. Lebo ja poznám osobne človeka, ktorý je milionár, vozí sa na Lamborghini a pritom naozaj musí užívať rôzne látky a veci, aby unikol bolesti vlastného tela, pretože je nezdravý, nežije zdravým spôsobom a on svoje vlastné nešťastie a nespokojnosť kompenzuje tými peniazmi. Tak to znamená, že naozaj to bohatstvo nemusí byť vôbec o tomto. Pre mňa bohatstvo sa skrýva už v tom slove Boh a ty. Bohatý ako keby ten životný pocit, že niekto naozaj nepotrebuje toľko veľa peňazí, lebo má, otvárajú sa mu všade dvere, môže zažívať tie veci a hlavne pre mňa je to bohatstvo o tom, že ty si naozaj žiariš to svoje ja, tú vlastnú svoju esenciu, preto stále sa aj bavím o tých esenciách, pretože každý z nás má takú svoju špeciálnu esenciu a pokiaľ ty si sám sebou a žiješ ju, tak si bohatý. A garantujem tomu, že aj ten život sa skladá tak, že sa človeku darí aj po takej tej hmotnej stránke, ale nepotrebujeme byť zase ani zasypaní tými peniazmi, aby sme mohli byť bohatí. A môžeme. Toto má zase každý inak. Hej. Pre niekoho je bohatstvo niečo úplne iné ako pre niekoho iného. Napríklad niekto má jachtu a vlastný heliport a niekto potrebuje farmu a má tam 1000 psov a 1000 mačiek. A to je pre ňoho bohatstvo, že môže tých 1000 psov a 1000 mačiek nakrmiť napríklad. Takže možno častokrát my sme videli bohatých ľudí, ktorí nie sú šťastní, majú depresie, majú peniaze a spájame si to s týmto. Ale vymažme už toto. Není to len o tých peniazoch. No. To si vlastne rozvinul to, ako som myslela ja to s tým telom. Že ja som si uvedomila, že keď som... Možno, že tá väčšia výzva ako len upraviť ten postoj k tým peniazom je aj dovoliť si ich naozaj už potom prijať. Ja som si vlastne medzičasom veľmi riešila v hlave ten postoj k tým peniazom, ako by to mohlo byť, ale zistila som, že som ich ešte neprijala. A to súvisí pre mňa, to povedal, že si nechcel byť v tele. Ja som si uvedomila na tej ceste s tým karavanom, kedy som napísala Nomadku zviezd, kde mi tá energia mi ukázala, že ja keď som doma v tom tele, tak som vlastne najbohatšia vo svojom vlastnom vesmíre, že mám to pustiť konečne sem, do seba a vlastne nebáť sa radosti z tela. Že my sme boli naučení, že ho používame na niečo, ale kto si dopraje to posunúť do roviny, že môžem sa z neho tešiť, že tu som. To robia iba deti. Len Kati si zober, že ja to cítim, ja som aspoň teda, vieš, cítim ten kresťanský vplyv na Slovensku a to kresťanstvo ťa učí, že ten pôžitok tela je nesprávny. Že ty keď chceš byť, akože užívať si to kráľovstvo nebeské, ktoré je vždy sľubované po smrti až, tak kvázi máš teraz trpieť. A my to ako keby naozaj častokrát máme ten trpiteľský moč, že áno, tak vytrpím si to nejako,
A teraz je naozaj čas už toto úplne akože zabudú na tieto programy a naučiť sa to, že ak je tu kráľovstvo nebeské, tak teraz. V tomto chráme, v ktorom som už, ja v ňom už som a vlastne v tom chráme mám všetky možnosti, aby som žil naplno a vlastne nie je na čo čakať, lebo my naozaj akože niekedy celý život čakáme na ten správny bod a možno napríklad aj na to, na tie peniaze, že my čakáme, keď raz budem už mať tie milióny, tak potom si už naozaj budem užívať ten život. Ale naozaj je to obrátenie, že keď ja si teraz začnem žiť ako milionár v tom zmysle, že doprajem si proste užívať ten život, aj keby nemám nič, tak vtedy sa to začne obracať. Tak to cítim, že ty si ma ako keby aj prepojila, dala si mi vtedy kontakt na Jirka Ledvinku. A mňa to veľmi zapol, lebo je dobré aj povedať, že každému sa bude dariť, keď bude nasledovať svoju energetiku. A ja mám napríklad v tom human designe, že mám byť pozvaný. Ja mám čakať na pozvanie. A ja som toto celý život ignoroval. Ja som to nevedel robiť. A teraz, keď sa spätne pozriem na to, že napríklad aj ty si ma pozvala do Bevitu, môžeme dneska rozvinúť aj toto, lebo aj toto nám prináša hojnosť do životov, ty si ma pozvala do Bevitu a mne ďaka tomu sa v ňom viac darí ako v projektoch, ktoré som ja nejakým spôsobom inicioval. A toto je možno aj dobré pre tých ľudí povedať, že nesnažte sa napodobňovať ľudí. Ani mňa, ani Katku, ani neviem akého človeka z akej knihy, pretože každému na to, aby mohol žiť v tej hojnosti a v tom seba bohatstve funguje niečo iné. Dve veci. Rozviniem ešte trošičku a premostíme k tomu Bevitu. Ďakujem, že si to už spomenul. To slovo, že vlastne užívať si, aby nebolo zle pochopené všetkými, ktorí sa dívate. Ja za seba to mám tak, že užívať si telo a na tejto zemi pre mňa neznamená obžerstvo a sebaničenie. Hej, že človek si myslí, že idem hýriť, idem sa zdrogovať, opiť a podobne. Hej, že to mnohí to majú ako toto slovo, alebo takú predstavu, že to je užívanie si života. A ja to vnímam, že ja som si začala ten život užívať vtedy, keď som pochopila, že ten môj duch sídli v tele. A keď som začala dávať pozornosť tomu telu takú, ako si zasluhuje, to znamená, zmeníš to stravovanie, máš nejaký rytmus, tvoja životospráva sa vlastne krásne naladí na ten kozmický princíp, ktorý všetko drží pohromade. A keď som začala takto fungovať, tak mne sa vlastne pootváral stav, vtelený stav živý, taký, ktorý sa nedá ničím kúpiť, nijak sa tam nedá dostať, možno ľudia sa snažia opiť alebo drogovať, aby sa tam dostali, ale ja som sa tam vlastne dostala do toho stavu prietoku tých síl a tej pohody a tej plnosti a tej žiary vlastne práve iba tým, že sa človek k tomu otvorí. Nepotrebujeme k tomu žiadne návykové látky a z tohto bodu potom si ty užívaš tie chute toho života. Že to je vlastne pre mňa užívať si života, že vlastne všetko tu je k nám k dispozícii, ale neničí nás to. Lebo mnoho ľudí vlastne to užívanie možno používa iným spôsobom. Ja to zase beriem tak, že pokiaľ niekomu, keď pre niekoho znamená slovo užívať si, piť šampanské a chodiť na párty, mne to je jedno, nech to robí takto. Ja som polku svojho života strávil na párty, hýril som, aj som sa častokrát opil, aj som poskúšal všetko a nemenil by som to. Takže zase, nie, ako keď niekto toto chce robiť a pre ňoho je toto užívanie si života, tak niech to robí, vieš. Zase na druhej strane. To je taký vtip. Vidíš, si to teraz naznačil, som ho pripomenul, že ja to budem teraz parafrázovať, že príde do nejakej východného kláštora, dojde nejaký novic niekde na východe a teraz tam chce teda dojsť k osvieteniu a vidí tam tých takých tých habitok, čo chodia všetci rovnako tichí, vieš, tak meditujúce pokojne a on si hovorí, tak za týmto som sem prišiel, že to je ten vrchol toho, čo tu hľadám. A potom je tam druhá skupina ľudí, ktorí chodia von na party, behajú za ženami, pijú alkohol a vlastne a teraz ten myšlienkový proces toho novica, že no tak ty sú ešte horšie na tom než ja, hej, že ty sú ešte nižšie odo mňa. A nakoniec sa ukázalo, že to bolo naopak. Že vlastne človek sa, to, a ja to vnímam aj u seba, že to také vyváženie toho odpojenia od tej hmoty som potrebovala vyvážiť takým tým hľadaním toho ducha naspäť, aby som,
aby som si ho znova tak rozpomenula na ňo. A následne, v podstate teraz to mám tak, že pijem aj víno, keď mám chuť, ružové, iné nemôžem, ale mi aj chuti. Ale napríklad mám deci ružového vína a som schopná pri spoločnej večeri ho 2 hodiny piť. Ja nepotrebujem sa najesť, ale ja som si vychutnávala po tých rokoch tú chuť, že vlastne, keď sa človek tak zjednotí v sebe, tak sa vrátiš do toho užívania života, ako niekdy predtým, že tie chute a tie vône a to všetko ti dávajú vlastne uchvatný zmysel a preto mi aj chodí, že tá knižka, že mních, ktorý predal svoje Ferrari, ja som teda to nečítala, ale že mních môže mať Ferrari a takzvaný osvietenec môže mať Rolls Royce alebo piť víno a chodiť za ženami, hej, že v podstate tam to začne byť už úplne iných rovinách, lebo to už je z tej radosti zo života a je to z toho autentického toku. Lebo ja som to v tej svojej knihe Očista veľmi úprimne naozaj opisoval, lebo ja mám takú povahu, že idem do extrémov. A ja som si zažil všetko a išiel som do extrémov aj taký, že chcel som byť na práne, nejedol som, strašne dlho som postoval. Alebo, čo samozrejme zase, to ja neviem, pre každého je niečo iné. Pre niekoho je správne byť na práne, pre niekoho je jesť meso, čo ja viem. Ale ja som ako keby v tom bode kopíroval tých ľudí, mňa to fascinovalo, že tí ľudia, čo nejedia, tak oni sú už duchovne vyspelí. A ak ja nebudem jesť, tak budem duchovne vyspelí ako oni. No, hej, také tomuto som veril. A bolo to obdobie, keď som vyzeral asi najhoršie zo všetkých. Bol som proste vychudnutý, nemal som chuť poriadne jesť, lebo som celý deň myslel na to, že sa chcem ísť niekde najesť. Áno, lebo som jednoducho nežil tú svoju esenciu, ale snažil som sa napodobniť niekoho, kto bol pre mňa duchovný. A ja už teraz ani neviem, čo niekedy znamená to slovo duchovný, vieš, lebo ja neviem, no, lebo zase aj to užívací. Ako ja si myslím, že bežne normálny človek, ktorý má rozum, vie usúdiť, že keď sa napríklad opije a potom mu je zle 3 dní, lebo ja keď sa opijem, tak mi je zle aj týždeň, tak to není užívanie si života. Vieš, že ja keď by som si chcel užívať život, tak prirodzene ten alkohol jednoducho nemôžem príjmať, lebo mne to ja sa dostávam do pekla. Nie do užívania si života. Tak som to myslela. Kedy si to tak bolo, akože niekedy si pamätám, že to bolo inak, že niekedy som si to vedel užiť, dneska už nie, teraz už, ako vravíš, ja vypijem 2 deci vínka a už to akože idem spať potom. Víno som mala raz za 4, za 5 mesiacov, asi 3-krát som mala víno za 2 roky, deci, rúžo, takže hovorím, že už pijem víno, aj raz za 3 mesiace, raz za 4. A ešte ty si spomenul vlastne Bevit, ktorý máme aj v pozadí a toto je vlastne ďalšia vec, ktorú chcem ozvučiť, je to, že keď sa človek tak zarovná so sebou, tak má chuť tvoriť. A ja som tiež ako keby si začala uvedomovať, že to odmietanie hmoty vlastne nikam neviedlo, lebo to oslobodenie neexistuje z tohto tela alebo tak. A hovorím si, no tak pôjdem na to opačne, že tak si začnem vyberať to najlepšie z tej hmoty, to najlepšie cez tú esenciu, cez tú kvalitu. A v podstate som si požiadala do éteru, keďže som pochopila, že mám určité dary, ktoré máme každý a podľa mňa ľudská bytosť nie je nastavená na to, že bude iba sedieť a nič nerobiť. Že aj tak všetci nejakým spôsobom sme v tom tvorivom toku a pohybe, lebo nás to nabíja. To je vlastne život samotný, ktorý sa stále hýbe. A mne sa páči práve to, že si to už spomenul, že tá spiritualita alebo to vnútorné tvorivé pole v podstate je úplne prirodzené, že človek ho pretavuje do nejakej hmoty. A keď môžeme dokonca použiť to najlepšie, čo existuje a zároveň s tým začať tvoriť, zdieľať to medzi ľudí a dávať to do povedomia, tak podľa mňa to je úplne skvelá cesta, pretože ja som dostala totiž to takú otázku od jedného človeka, ktorý teda si tam riešil, že duchovno, neduchovno a či sa môžem, že jak to, že ponúkam nejaké produkty. A ja hovorím, a ty žiješ čoho? Že ideš do obchodu a kúpiš si čo a jazdíš v čom a počítaš, máš aké značky. Že vlastne produkty sú všetko naokolo nás. A keď môžem práve ja vybrať to, čo je úplne tak, že skvelé, čo vlastne mi robí dobre, zároveň je to fantastický skupina ľudí, ktorí jedeme v jednej tvorivej vlne, rešpektujeme vlastne prírodu. Hovorím, prečo by som nemala tú hmotu zameniť za lepšiu vibrujúcu hmotu? Vieš, že takže odpovedám zároveň na tú otázku, že jak to, že si vy duchovní ľudia vlastne dovolujete podnikať, napríklad, ja mám svoju firmu, teraz mám marketingové školenie, vytvorila som projekt pre Moria a oceány, v pozadí môžete si to naťukať. A práve takto, pretože práve my, keď už sme doma, podľa mňa, v tej radosti zo života, tak je dobré, keď do toho sveta ide niečo takéto radostné a dobré. Že možno, že práve ja mám až doslova pocit, keď toto hovorí, že
ja som robil to isté. Hej, dlhé roky. Takže viem to posúdiť, ale keď niekto súdi ľudí, že ty si duchovný, toto je duchovné, toto není duchovné a duchovné, len zaniel mi sa celý deň rozprávať. Som presvedčený o tom, že toto je najvyššia forma ega. Toto je forma ega, ktorom človek uverí vo svoju výnimočnosť, nadradenosť nad všetkými ostatnými, lebo ja už som sa rozplynul v duchovne a už nemám ego. To je duchovná pýcha najväčšieho zrna. Skutočné duchovno, ktoré človek aj tak, akože to nie je vôbec zlé, keď človek zažije túto duchovnú pýchu a tieto veci, to je v poriadku. Dokonca verím, že to je niečo, čomu sa nedá preskočiť. Že ako keď ideme nejakú školu od 1. do 9. ročníka, tak toto je nejaký ten bod v tom učení sa. A tiež som si ho zažil, takže je úplne v poriadku, pokiaľ to takto niekto má. Ale človek, keď toto prejde, lebo tiež ja som chcel byť všetko len neobyčajný. Chcel som byť z plejad a hlavne nie zo zeme, neviem odkiaľ. A všetci ostatní sú tu zo zeme, len ja som z plejad, rozumieš? Ale najvyššie duchovno pre mňa je obyčajný život. To je to, ako ty sa správaš k svojim rodičom, k svojim deťom, svojim kamarátom, k svojmu telu úplne prvoprimárne. A tvoje telo je tiež produkt prírody. My sa tu vlastne zabávame s produktami. Všetko je tu produkt. Auto je produkt, všetko. A je krásne, keď človek robí s niečím. A Bevid je napríklad krásny nástroj na to, že ja som celý život chcel mať e-shop. Ale je veľmi ťažké niečo také vyrobiť, mať vlastné sklady zamestnancov, produkty vyrábať. A Bevid ponúka možnosť vyskúšať si alebo mať svoj e-shop s tým, že všetko je už postarané a to je ako franšíza, ako ja neviem, keď to prirovnám, prvé, čo ma napadne, síce McDonald's, ale nevadí, však keď je, nejdeme súdiť, že či je niečo dobre, lepšie. Ale McDonald's je franšíza, ktorú keď ty si otvoríš, máš vlastne od nich ten support a ty sa vlastne máš svoju ako keby predajničku, hej? Alebo môžeš mať franšízu, ja neviem, nejaké kaviárne. Tak toto je franšíza ako keby e-shopu, kde človek bez investície si môže mať vlastný e-shop. A ponúkať ľuďom produkty, ktoré podporia tvoje telo a rozvibrujú ho a prinesú zdravie, je podľa mňa nádherné. Hej, čiže posudzovať toto, že ale ja ani niekedy nerozumiem, čo by tí ľudia chceli, akože ako by sme mali žiť duchovne, lebo keď ty hovoríš o tom mojom aute, ja síce nemám nejaké nové auto, ale mám staré BMWčko, ktoré má hodnotu menšiu ako hociaká nová Škodovka, rozumieš? Že niekedy aj toto tak zvláštne posudzujeme, že raz mi povedal človek, že no tak však ty sa vozíš na Bavoráku. A vrajem, no hej, ale tvoja Octavia stála 4-krát viac ako tá moja. Že proste, ale ide o to, že tiež som mal ten môj obľúbený príbeh, že mi častokrát ľudia hovorili, že Leo, my sme ťa považovali za vedomého muža duchovného a ty sa vozíš na takom neduchovnom aute. A ja, že neduchovnom aute a je niekde, že prosím vás, pošlite mi link na stránku, kde je zoznam duchovných aut, aby som si na budúce lepšie vybral. No ja si poviem rovno, však Subaru to je vlastne iný názov pre Plejady. Ja som kedysi testovala auta, ja som písala o tom, ja som chodila na preteky Formule 1, takže ja som sa... Inak to som nevedel, že ty si takto bola zameraná, že takto technicky, a vieš, že mala si rada takéto auto, ja to milujem tiež. Toto, lode, mňa fascinujú lode, práve preto mi to prišlo, že tvorí to, ja som chodila testovať lode, ale nie oni ako sami o sebe, ako krásne interiéry, voňalo to drevom všetko, ale vlastne ten rozmer toho, čo to nesie. A ja si myslím, že toto je aj, keď sa vrátime k peniazom, tak človek nemôže milovať peniaze ako objekt. To není objekt, to je vlastne energia, ktorá umožňuje tú lásku k životu a vlastne to, kto sme, ona ju umožňuje zväčšovať a rozsievať a proste vkladať sem do tej hmoty. Áno. Takže ja myslím, že toto je ten základný princíp. Ja som aj na tých lodiach vlastne milovala ten rozmer toho, čo oni umožňujú. Takisto, keď som mala obytné auto, v ktorom som napísala knihu, 2 roky som s ním jazdila, mne to pripomínalo práve tie kajuty, ešte ten drevený a mala som vlastne ten dom na kolesách a on mi umožňoval zažívať tú zem a byť inšpirovaná a byť každý deň pomaly inde. A práve tam sa mi tá tvorivosť vlastne spustila, lebo ja som vlastne bola šťastná a som už šťastná v tom, kde som. A pekne si povedal vlastne k tej franšíze, že ku mne vlastne Bevid prišiel tak, že ja som si, keď som sa tak zase trápila pred tými 3,5 rokmi v sebe, že som si ešte bojovala s tým, že ako to s tou hmotou je a či vôbec si môžem dovoliť, som cítila, že mám tam potenciál, ktorý som zavrela, lebo som myslela, že to už je zlé,
že ja už to musím všetko odložiť. Ja hovorím troma jazykmi, mám vyštudovanú ekonómiu, som skvelý manažer. Proste viedla som manažerov, robila som s nimi rôzne vlastne terapie, kurzy. A ja som to všetko dala preč, lebo to už akože teda sa nenosí v tom duchovnom svete, že lebo musíme všetci sa vypariť. Takže mňa to na chvíľu tiež ako pomýlilo. A potom som zistila, ale že stále sa trápim, som sa umenšovala. To je to, že ja som vlastne umenšovala tú energiu a pred tými 3,5 rokmi, keď som už teda dojazdila s tým karavanom, tak si hovorím, no tak nič, tak ako zase musím to auto predať, lebo predsa musíme sa vrátiť do toho duchovna. Vieš, to boli také u mňa, že ideš, asi šťastný a potom zasa, že nejaký taký hlas, že to nemôžeš. Vieš, že také vnútorné hore dole. A vtedy som tak sedela sama so sebou a si hovorím, že dobre, Pane Bože, že prestávam sa brániť aj tomu, aby bol použitý môj potenciál. Hovorím, pre niečo si to do mňa dal a hovorím, už sa nebudem umenšovať a ukáž mi cestu. Ukáž mi, čo môžem urobiť s tým najviac, čo si mi dal, alebo čo teda mám. Takže ja som samej sebe dovolila sa spojiť, roztvoriť konečne do seba samej, no a do dvoch dní mi vlastne napísal samotný Jirko, kde mi teda napísal e-mail, že dobrý deň, ja viem, že vy ste ako teda taká líderka v tom, že ľudia vás nasledujú v tej naturálnom životnom štýle a že on má pre mňa jednu ponuku, ktorá môže byť vlastne vzájomne veľmi tvorivá a prospešná pre ľudí. A ja hovorím, že a vy ste kto, že vy ste nejaký akože dealer. Som mu napísala, že nie, ja som vlastne majiteľ, zakladateľ spoločnosti. No a tak začala naša komunikácia a ja som vlastne dostala do rúk vlastne možnosť vpustiť medzi ľudí to najlepšie, čo vlastne ja vôbec široko ďaleko som našla, pretože práve v tom čase som už hľadala, ako mala som jasné to, že kto som, čo robím, jak to mám, že čo mi ladí a už som hľadala a volala k sebe z toho kozmu nejaký nástroj, ktorý by už bol realizovaný. Lebo to, že doma robím bylinky alebo krémy, som zistila, že ten efekt je vlastne veľmi malý, že ich urobíš pár krémov. A ja mám pocit, aj ty, aj ja, alebo mnohí takíto kvázi vizionári, ktorí máme toto ako prirodzený dar alebo talent, tak sme použiteľnejší a hodnejšie vlastne umiestnení, keď dokážeme rozširovať tú dobrú ideu. Takže ja som konečne dovolila samej sebe prijať naspäť tie kvality a tie zručnosti, ktoré som považovala dovtedy za neduchovné, že to už nemôžem. Že... Ale to je úplne taký čas, ja cítim, že toto veľmi veľa z nás prežíva. Ja si myslím, že aj tento rozhovore sa nájde veľa ľudí, lebo ono, vieš, ono je dobrá otázka, že predstav si, že my sme sa rozhodli narodiť sa do hmoty sem na túto planetu a teraz my máme pocit, že prejav tej múdrosti a vyspelosti je tú hmotu popierať, odmietať, mať k nej odpor a chcieť odísť odtiaľto. To je veľmi zaujímavé. To je ako keď ti niekto dá najkrajší dar, aký môže byť a ty povieš, že ho rozdupeš, povieš mu, zapľuješ na ňu a povieš, že toto je o ničom. Takže som veľmi rád, že sa pomaličky vraciame naspäť na zem a do tela. A je to podľa mňa veľmi výživné a dôležité pre všetkých. Lebo vieš, čo je podľa mňa aj najdôležitejšia taká tá rovnováha. Že uvedomovať si tú esenciu svoju, bevit, znamená be with it, je to skrátka od tohto, to je niečo ako, že nájdi tú svoju esenciu a buď s ňou. Doslova buď sám sebou. A myslím si, že práve tie postoje k tomu, že mali by sme byť nejaký, aby sme neviem čo, nás brzdili v tom, aby sme boli sami sebou a ja nedokážem dať inú a lepšiu radu, ako buďte sám sebou a vykašlite sa na to, čo si o vás myslia materialisti, duchovní ľudia, neviem akí ľudia. Na to sa môžete fakt vykašľať, lebo vy nebudete potom šťastní. A na čo sme tu? Aby sme plnili niekomu jeho nejaké predstavy o nás? Lebo my sa častokrát snažíme vopchať do tohto. Vieš, že ja som niekedy rozmýšľal, čo si vôbec môžem dovoliť napísať na Facebook, aby tá komunita ľudí súhlasila so mňou, aby ma neodsúdila. A zistil som, priatelia, že najviac ľudí ma rešpektuje, akceptuje a prijíma, keď som sám sebou. Keď píšem naozaj aj kontroverzné veci, ktoré idú zo mňa, z môjho srdca, je to pre mňa úprimné. A naučil som sa naozaj nepozerať sa na to, že čo si na to o tom niekto pomyslí. A vtedy môžete rozvíjať tú svoju esenciu. Len vtedy. Určite, určite. A ja si teraz pripomínam ten román Kurandera od jednoho šamana. A tam je vlastne román o hľadaní stratenej ženskej sily. A celý ten román je vlastne o tom, že tá žena, ktorá teda bola odpojená od seba,
sa v tej džungli a pri tej zemi a vlastne pri tým kozme nad hlavou sa vlastne navrátila k sebe. A následne, keď sa navrátila k sebe, tak na konci toho románu je napísané, lebo vtedy sa človek integruje. Podľa mňa je to veľmi dôležité, aby sme vedeli, jak to máme my, kde je tá živá energia v nás, lebo vtedy si v pravde toho toku. A vlastne na konci toho románu je napísané, že no a s touto tvojou energiou, teraz keď pôjdeš do sveta, tak ti budú tí muži vlastne pomáhať realizovať to, čo cez teba bude prúdiť. Mm-hmm. A mne to dáva tiež takú symboliku v tom, že je dobré, že sme sa aj vytrápili, alebo teda, že sme takí ako bdeli a vnímaví voči sebe, voči životu. Že sme vlastne, aspoň ja to mám tak, že vnímam, že človek potom prestane súdiť, prestane riešiť tak. Ten svet, prestane zachraňovať svet, ale zároveň sa začne aj tešiť z toho sveta a z toho života, daru života, jak si hovoril, že konečne sme tu, že sme dostali ten najväčší dar, prestaneme ho pošlapávať a keď sa toto všetko udeje, tak potom vlastne nie som v omyle, keď sa cezo mňa tvorí. Ja to vnímam, že to už není, že môj výmysel, že niečo strašne chcem, lebo tam to cíti človek takisto, že to není celkom ono. Že vlastne tá poctivosť vnútorná nastane v takom prirodzenom prúde. Že vlastne sa dejú veci a nejak sa tvoria už následne. A ja cítim aj to, že my v podstate nikdy nie sme úplne mimo. Že my vlastne ako keby... Nikdy to není o tom, že aj keď sa stratíme a robíme niečo, čo nás nenapĺňa, alebo sa snažíme niečo robiť a nie sme v tej esencii, to je presne taká tá časť cesty, ktorú si my potrebujeme zažiť. Že je to ako keby tiež dar pre nás. Presne kvôli tomu, čo si to si nádherne povedala, že my potom to všetkom prestaneme súdiť. My prestaneme zachraňovať, lebo si uvedomíme, že my sami sme potrebovali tieto životné skúsenosti, aby sme pochopili vlastne, čo chceme, čo nie. A to, že niekto zažíva napríklad kvázi to odpojenie, hej, je absolútne v poriadku. Je to dobré. Ja by som sa tým vôbec netrápil, keď nás niekto aj sleduje a má pocit, že nežije tú svoju esenciu. To nevadí. Aj tak žijete tú svoju esenciu. Vy ste tou esenciou. Od toho sa nedá nikdy. Ono dokonca by som ani nepoužíval úplne slovo odpojený, lebo človek má potom pocit, že on sa má na niečo napojiť. Ale tou esenciou sme my. To božstvo je naša podstata a my ňou vždy sme. My od nej nemôžeme byť odpojení. Môžeme ako keby na chvíľku sa v niečom trošičku zamotať alebo stratiť, ale to tiež nie je stratenie sa, lebo my zažívame vtedy presne to, čo je pre nás tedy dobré. Vieš, aj keď je to, ja neviem, nedostatok, je to nejaká choroba. Myslíte si, že keby ste nikdy nezažili nedostatok a chorobu, tak by ste dokázali si užiť a pochopiť, čo je vlastne tá hojnosť a zdravie? Podľa mňa sú tieto skúsenosti nielen pre nás, ale pre celý vesmír nádherné a potrebné. A ak my chceme, akože aby to božstvo mohlo byť nekonečné, tak musí zažívať aj veci takéhoto typu, ako strach, nejaká neistota niekedy, že to patrí tiež do toho zážitku. Vieš? Aj keď už prichádzame do bodu, keď tieto veci nebudeme potrebovať, ale ja som veľmi rád, že sme si to prešli. Ja by som to nemenil vôbec. Mm-hmm. Vôbec, nič. Nie, teraz ešte prišlo zasa k tej hmote, že som sa s Jirkom Ledvinkom rozprávala o tom svojom projekte ešte asi 2 mesiace predtým, než som ho spustila von, takže to bolo v lete tohto minulého roka. A a co deláš? My si tak telefonujeme občas a porozprávame sa a na konci vždy toho hovoru v podstate hovorím, no čo? Že bolo to fajn, že v podstate my nič neriešime, že iba tak ako zdieľame a je to strašne príjemné. A on sa teda spýtal, že teda čo ten projekt a tak a že z akého, že prečo, akože čo je ten impuls, že som ho stvorila. A ja hovorím, vieš čo, prišlo, ja sa z toho teším. A on že, to je dobrý, lebo kdyby si chcela zachrániť planetu, tak to není tá správna motivácia. A ja som si uvedomila, že ja to tam vôbec nemám. Mne sa to vlastne snívalo a ja úplne z takej nadšenej detskej radosti, že wow, že to more mi samo ukázalo, že čo by mohlo byť. A ja som sa začala z toho tešiť. Ja vôbec som neriešila záchranu planety, ale tešilo ma vlastne rozvíjať niečo, čo mne dalo samej impuls do života. A ešte som stretla jedného šamana pred časom, keďže som si prešla aj tieto šamanské cesty. A som tedy riešila, že aký je teda zmysel života. A on hovorí, že to si ešte nepochopila, že život nemá žiadny zmysel. A mňa to tedy rozšrobovalo na asi na 3-4 mesiace. A to bolo rok už 2017, kedy som už pracovala s ľuďmi a všetko vyzeralo tak správne, že to je nejaká cesta niekam. A potom zistíš, že to celé padne.
A 3 mesiace som mala taký splín, som hovorím, tak na čo tu som, že mám tu syna, psi a tak. Ja som nevedela zachytiť tú esenciu toho bytia tu. Hovorím, tak na čo tu vôbec som, že to tu vlastne ani nemusím byť. Mm-hmm. A po 4 mesiacoch si pamätám ten moment, kedy som sa nejak tak prebrala. Hovorím si, že no ale to je úžasné, že keď život nemá taký ten daný zmysel, ktorý stále hľadáme my, akože definícia, tak ja mu konečne môžem dať zmysel, aký ja chcem. A ja som tedy predala tú chatu a kúpila som si to obytné auto a proste išla som na cesty. A ja som začala byť najšťastnejšia, napísala sa tam kniha a vtedy mi to došlo, že prvých 6 týždňov na tej ceste, to musím povedať, že 6 týždňov večer, hej, cez deň niečo sa deje, je to nové, dieťa sa teší, kúpeme sa v mori. Večer, keď som lahla do postele, tak hlava išla. Čo si to dovoluješ? Nemôžeš takto len odísť, všetci žijú normálne, ty nežiješ normálne, nemáš pračku, nemáš. Ja som myslela, že ja zomrám z tých myšlienok. 6 týždňov ma to ničilo, až som sa potila v noci. 7. týždeň ráno vyšlo slnko, ja som stála na brehu mora a ja som sa začala tak smiať, ako nikdy v živote. A myslím, že vtedy mi to došlo. že vlastne ty iba si a už nehľadajme nič menšie, než to bytie samo sebou proste iba je. Takže keď sa človek do toho uvoľní, tak zrazu ideš a nie si definovaný ničím. A s Jirkom máme takú dobrú vetu, že on hovorí, že ľudia si myslí, že niečo nejak je a ono to nejak není. Ono to proste iba je. Len tá myseľ, vieš, tá myseľ, ona nás často, akože keď my si nevšimneme, čo ona robí, tak ona ako keby vytvára vždy nejaký problém a potom na ňu sa snaží nájsť riešenie. Že napríklad, čo je zmysel života? A teraz začne riešiť, že ako ho vlastne nejakým spôsobom nájsť a naplniť, vieš? Ale ono v podstate naozaj, keď je človek spokojný a šťastný, tak ani ho nenapadne sa toto pýtať. Toto. A môžete mi to hovoriť, že tie vaše duchovné reči, že na čo to je, keď si vieš. Že... Ale ja úplne súhlasím, na čo už, ja som úplne za toto, že proste už prestajeme riešiť nejaké duchovné veci a poďme žiť taký ten normálny, klasický život. Vieš, že, lebo to sú také častokrát poučky, že, ktoré nás úplne odvádzajú od tej prítomnosti. Vieš, že... No, presne. Úplne, že stále len snažíme niekam sa dostať. Konečne sa už dostať, napríklad byť už osvietený. Toto je tiež. Moja snaha bola, že už konečne chcem byť ako ten Buddha. A čím viac som chcel byť... Ako... Ja som jazdil BMW. Ale v Subaru môžeš, lebo to je plejadské auto. No Subaru je, to je iné slovo pre plejády. Ale to fakt? Fakt, vážne. Fakt? Ja som sa to, a vieš, ak som sa to dozvedela? Som bola 2004 alebo 5, alebo kedy, testovať auta pri Prahe. A teraz už asi 7. auto, vieš, tak ideš, sadneš, vozíš. Mne to bolo jedno. Ja som ako ten zážitok skôr opisovala, že mne tie parametre boli jedno. A teraz som sadla už asi do 7. auta. Už som bola taká trochu aj znudená, hej, lebo bolo vonku slnko a už sa mi chcelo ísť von. A ja som sadla do auta a počúvaj, mne cez chrbticu mi prešiel teplý prúd. Jak som sadla do toho auta. A ja vtedy takú pozornosť hovorím, čo to je za auto? Som sa pýtala toho spolusediaceho, teda toho predávajúceho, alebo čo to bol. On hovorí, no to je Subaru Tribeca. A ja, že ja som jazdila vo Ferrari, vo Formule, v McLarene, dvojsedadlovom ma viezli 250-kou voči zákrutám. Proste všetko možné som zažila. Lamborghini a neviem čo. A Škodovku a podobne. Ale toto jediné auto som pocítila. A hovorím si, čo to je? A vtedy tá pozornosť vtedy, to bol pred tým rokom 2012, tak vtedy mi začalo chodiť a začala som zisťovať, že Subaru, tak som mala 3 Subaru vo svojom živote a následne som zistila, že to sú plejády, tak vtedy som mala, že to je proste to moje, že 6 hviezdičiek má Subaru v tom logu a tá 7 je vlastne to auto. Vieš, že 7 sestier, Subaru, plejády. Takže keď sme pri tých plejádach, tak vieš, človek môže nachádzať potvrdenia všetkého, čo si vymyslí. Presne tak. Ale bol to pocit, ktorý ma k tomu nasmeroval a hovorím, bolo to zaujímavé iba tak ako vidieť, že ako ľudia tvoria a používajú hviezdne názvy napríklad. Hej, že to bolo zaujímavé. Ono mne sa napríklad páči to, čo Jirka hovorí, Jirko Ledvinka, že keď sa ho pýtajú, že existuje karma, a on, že tak keď si nastavíš, že existuje, tak ju budeš mať, keď si nastavíš, že není, tak nebudeš mať. A toto je, priatelia, toto nám veľmi pomôže sa oslobodiť od nejakého poučovania, zachraňovania sveta, týchto vecí, keď príjmeme, že my naozaj môžeme mať každý tie veci nastavené tak odlišne, že ja ich môžem mať opačne ako ty. A je to v poriadku. Lebo tam nejde o to, aby sme našli nejakú jednotnú pravdu, ale aby sme si každý žili tú svoju. A musíme ešte povedať o tom zachráňovaní sveta, lebo dnes je to veľmi populárne, lebo dneska,
Dneska to ide, a podľa mňa dneska je to ešte viac ako kedysi, lebo ľudia idú veľmi, dneska je naozaj ten skok od takéhoto bežného vnímania sveta do tej ezoteriky. A z tej ezoteriky potom ideme ďalej do tej obyčajnosti, zase naspäť, ale už zase taký o niečo obohatený, ale dneska na internete vidím, všetci chcú zachraňovať planétu a svet a ľudí. A viete, čo to je? Viete, prečo chcete zachraňovať svet a ľudí? Ja som si uvedomil, že to je prejav jedinej veci. Nedôvery v život. Presne. Keď človek neverí v božský poriadok tohto sveta a v to, že je tu naozaj vyšší princíp, ten vyšší princíp sme zase len my samotní, ale na nejakých vyšších úrovniach, tak považuje to, čo sa deje na planete, ako nesprávne. A je veľmi egoistické si myslieť, že ako človek vie lepšie, čo by sa malo, ako by sa malo odohrávať toto vesmírne divadlo, vie lepšie ako božské vedomie. To je zaujímavý pohľad, lebo my to ľudia si často naozaj myslíme. Ja vám poviem, ako by to tu malo vyzerať. Ako je podľa mňa oveľa lepšie riešiť si svoj, to sebectvo je kľúč. Riešte si svoj život, svoje okolie, to, či deti majú v Afrike čo jesť, tými kecami aj tak nezmeníte, nenakrmíte ich tými statusmi na Facebooku o tom, ani tým, že budete niekoho poučovať, že nemá by sa jesť v reštaurácii, lebo niekto nemá čo jesť, alebo že neviem čo. Teraz je tých problémov aj ekologických strašne veľa. Ja vieš, čo verím, že ono sa to vyrieši technológiou. Že príde umelá inteligencia, ktorú zase všetci odmietajú, všetci len zle. My sme naučení vidieť vo všetkom nebezpečenstvo, katastrofu, koniec sveta, ale ja verím, že práve príde umelá inteligencia, ktorá vypočíta tak technológiu nejakú vymyslí, ktorá bude aj tie plasty z mori riešiť a vyrieši sa to takto. Lebo keď sa pozrieš na to na ľudí, tak my čítame tie veci, ale že by sme menili toto, aj tak každý rieši tieto veci ďalej. A verím tomu, že ono to bude v poriadku, že my nemusíme zachraňovať planetu. Planéta je už teraz zachránená. Lebo človek má dosť svojich osobných problémov a ešte sa zožierať týmito vecami, mi príde, že to je cesta k rakovine normálne. Lebo kamarát mi presne, ktorý mal rakovinu v mladom veku, hovoril, že vieš, čo si myslím, že tá rakovina ma zožiera kvôli tomu, že ja som sa zožieral kvôli situácii celého sveta. Ja som mal pocit, že ja mám, hádam, na starosti a moja vina je celá planéta. Mm-hmm. Ale vašou jedinou starosťou je váš vlastný život. Dokonca aj vaše vlastné deti sa musia sami o seba postarať a zariadiť si ten život sami. A je to veľmi oslobodzujúce. Vieš, tá predstava, že každý, keď si uprace pred svojim domom, tak bude celá planéta čistá. A to stačí. To je ten základ. Ty si to presne pomenoval. Presne, úplne krásne. Mne tiež mi to prišlo, že keď sa snažím niečo zachrániť, vlastne ponižujem Boha vo všetkom ostatnom. Presne. A nestávam sa o ten dar od toho Boha v sebe, lebo vtedy človek vlastne rozhadzuje energiu na myšlienky, ale zabudne napríklad na seba. Ja som dostala otázku s Jardom na pódiu, sa teda mňa konkrétne pýtali, že no a čo, jak s tou prácou, a čo máme vlastne tu robiť, a čo môžeme vôbec robiť? A mne, moja odpoveď, alebo teda to, čo cez mňa prišlo, hovorím, asi uvedomujete, že možno, že tá najväčšia, teda tá základná práca, ktorú tu máme, je rozšiarovať to, čo sme dostali my sami, v čom sme odetí, v čom žijeme a vlastne nás samých. Vlastne, to je tá záhrada Boha v nás. A mnoho ľudí sa teraz strháva pre tie ekologické projekty alebo akékoľvek proste veci pre druhých ľudí, ale v podstate poničia pritom samých seba. A to tiež nie je cesta. Preto ja apelujem náspäť a môžeme sa vrátiť k Bevitu. Ako pre mňa ten kľúč sa ukázalo naozaj, že pokiaľ ja si viem krásne hospodáriť s tou energiou, ktorá je pružná a živá v mojom tele. Ja mám teraz 45 rokov a myslím si, že na to nevyzerám teda z rôznych... Vôbec. Že vyzeráš mladšie ako ja inak. Že, ty máš koľko rokov, ani neviem. My sme taký bez veku. Ja mám 33. No, myslím, ale to sú... Takže tie princípy, v podstate, keď sa človek začne plniť alebo otvorí sa tomu prietoku tej radosti zo života, že ho mám, ten dar, tak v podstate tie bunky a to všetko začne sa správať úplne inak. A to prežarovanie a ten jaz je to, čo robí tú zmenu, lebo keď jeden vesmír je plný, tak ten vesmír je v poriadku. A čím viacej nás takýchto bude, že prestaneme riešiť to vonku, ale vlastne rozžiaríme ten dar života v sebe, tak vnímam, že o to viac môže vlastne tí ostatní sa inšpirovať a zachytávať práve v tom. A ja cítim, že preto je dobré, že o tom teraz hovoríme a môžeme sa vrátiť teda k tej hmote a k tomu Bevitu, je práve to, že myslím, že Nelson Mandela to povedal, alebo neviem kto, ale ten citát mám rada, že nie je božské to, keď ponížime samých seba, aby sa zvyšok sveta necítil menej cenný. Ale práve božské je to, keď
umožníme samým sebe postaviť sa do potenciálu a ostatní môžu vidieť, že môžu to isté. A podľa mňa aj tá snaha zachraňovať je ešte ako keby ľahšia cesta, lebo keď človek sa známejšia cesta, lebo to už poznáme, také tie utrpenia, čistenia, všetko, ale keď sa človek rozhodne, že dobre, som tu, stojím tu a ukáž mi, kto vlastne môžem byť, ukáž, ako sa môžem cítiť, ukáž mi, ukážem samému sebe, vlastne dovolím si to, tak ten náš svet sa dostane do rovín, ktorých sme my predtým sa nepohybovali. A zistí, že si proste v zóne zázrakov, že si proste v zóne takýchto prepojení, že sa ti sníva sen a ty to zrealizuješ, alebo ti to more samo povie, alebo čokoľvek. Proste samotná bytie je zázrak. A ono, ty si v tom vedome. Si zober, že naozaj, keď si presne to, čo hovorí, že si bytosť, ktorá vyžaruje zo seba nádhernú energiu, ktorá všetko okolo seba mení, a oproti tomu človek, ktorý naozaj tými negatívnymi myšlienkami o svete ničí vlastné telo, tak ja si myslím, že keď roztrepeš vlastné telo takýmito negatívnymi myšlienkami, tak čomu pomôžeš tomu tej planéte? Vieš, to nebolo zamýšľané podľa mňa v Božom pláne. Bol človek tieto pre... Ale nevadí. Ja som veľmi šťastná ináč. Chcel som povedať, že nevadí. Nevadí, aj keď človek si zažíva to, že chce zachraňovať planetu, je to tiež nejaká skúsenosť a treba si aj tým prejsť. Takže pokiaľ aj toto zažívať, ja ste v tomto, je to úplne v poriadku, ja som bol v tom tiež, je to OK. Hej, čiže zase netreba sa tým nejakým viniť, alebo čo je. Je to, že to sú možno len také ako záchvavy toho, že môžeme nahliadať na život aj inak. Mne sa páči ten ako neuroveda a všetky tieto veci, ktoré v podstate ja mám rada také tie potvrdenia vlastne tej božskosti. Že mňa to totálne baví. Táto novo popisujúca to veda, ktorá popisuje vlastne princípy, alebo fascinuje ma, že napríklad Mendelejová tabuľka prvkov jemu došla vtedy, keď iba tak bol. A zrazu mu to bolo uvidené, že to nebola vymysel hlavy, že by sa musel nad tým nejak zamýšľať. Takže to je fascinujúce, ako to funguje. A teraz neviem, čo som chcela povedať, ale niečo... Ale dnes je naozaj tá doba, že niekedy bola veda versus ako keby spiritualita. A dnes je to jedno a to isté. Dneska naozaj tá veda potvrdzuje staré tisíceročné texty. Hej? Takže... No, ale ja by som premostil práve k tomu... Len to poviem to, že keď sme vlastne v podstate energia, ktorá neustále len pulzuje a vibruje, tak presne keď si nezvolíš tie staré programy, tak ty môžeš byť neustále obrodzovane nový. Takže stále si ten večný priestor, ktorý sa nejak prejavuje. Takže nič nejak není a zároveň môžeme tomu dávať naše vlastné kvality a tie ma začali baviť s Bevitom úplne nesmierne. No, vieš, ono, ja by som premosil k tomu, že teraz, vieš, ono je to všetko krásne, čo hovoríme, ale teraz, keď si človek predstaví, že no dobre, tak chcem sa aj ja otvoriť akoby viac tej hojnosti, ale naozaj nemá prostriedky na to, vieš, že teraz, no je to pekné, keď ty už vlastne si v niečom rozbehnutá, ale keď človek naozaj nemá tieto veci a chcel by ako keby cítiť to volanie, že teraz zaujalo ho to, čo hovoríme, tak... Vieš, stretávam sa s tým, že no dobre, to je pekné, Leo, ty podnikáš v podstate celý svoj život, už si v tom doma, ale jednoducho, ja by som chcel, ale neviem ako, ja nemám teraz ani 500 eur, aby som začal podnikať, nemám 500 eur, aby som niečo nakúpil, aby som si urobil stránku, teraz stránka stojí aj 5000 eur, alebo koľko, vieš, ale chcel by som s niečím začať, pomôž mi. A toto je to najkrajšie, čo ja mne Bevit dal, že ja môžem tomu človeku dať do ruky, že on sa zaregistruje za priebehu 5 minút. Je to nezáväzné, je to úplne zadarmo a on prakticky môže v ten istý deň začať zarábať a podnikať z domu. To je, to mne to príde ako niečo neoveriteľné, lebo ja som bol zvyknutý vždy doposiaľ, kým som vlastne, ty si mi nepriniesla toto, že tí ľudia, ako keby tie firmy chceli hneď na začiatku odo mňa zarobiť. Vieš? Mm-hmm. A zrazu prišla firma, ktorá je naozaj ako keby z nového veku, že naozaj je to už na tých princípoch, ktoré my naozaj oslavujeme a chceme žiť. A že existuje už aj v tej biznis sfére niečo takéto, čo je čisté, je to pravdivé a není... Lebo vieš, čo mne sa stalo? Že ono všetci takto pôsobia. My vám chceme pomôcť, je všetko prírodné a všetko oné. A potom, keď si v tom mesiac, dva, tak začneš vidieť tú manipuláciu, také klamstvo, takýto odrb. A už potom je podľa mňa aj ťažké niekedy tomu dôverovať znova.
A ten Bevit, povedz svoju skúsenosť, no ja mám presne tento pocit, že aj ty si pomohla strašne veľa ľuďom, ale že zmeniť život neuveriteľným spôsobom. Vieš, že niekto napríklad mohol, ja neviem, skončiť v práci, ktorú neznášal a zrazu mohol robiť veci, ktoré ho bavia. Ja vnímam aj to, že to spoločné naladenie potom už tých ľudí vlastne ladí ďalej taktiež, lebo nás drží v tom prúde. A pre mňa Bevit to už povedal, že je to ako keby z nového veku a ja mám vyštudovanú ekonómiu, ja som vlastne ekonóm, mám to na vizitke, používam teda svoj titul, keď treba, niekedy sa to hodí, takže ani to som nezahodila. Hovorím, aj to sa hodí niekedy pri jednaniach. Ale čo chcem povedať je, že keď som stretla Bevit a Jiřího, tak ja som vlastne... Tým, že som pracovala s ľuďmi dlhodobo aj s manažermi top firiem taktiež, tak, ale zároveň som vyštudovala Feng Shui a vlastne viem, že všetko je energia, tak ja som aj tým manažerom v podstate, keď chceli nastaviť firmu nejakým spôsobom, už aj to som robila kedysi v minulosti, tak ja som išla vždy cez nich. Som sa pýtala, ako sa majú v tele, či majú radosť zo života, jak im funguje toto všetko, lebo od nich sa odvíja všetko, celý ich vesmír. Takže ja keď som stretla Bevit, tak ja som teda stretla som Jirku, ktorý mi napísal, takže to pozvanie prišlo z vesmíru, keď som si to vyslala. Si projektor, že? Hej, projektor. Takže krásne bolo to, že ja som jeho spoznala ako človeka. A zistila som, ako žije, ako rozmýšľa, čo vlastne kam smeruje. A to bolo pre mňa obrovským darom, pretože ja si... Sú rôzne spoločnosti možno vo svete, ktoré pracujú s esenciálnymi olejmi a s tou zdravou výživou, ale ja som nevidela dovnútra. A hovorím si, že ale ja potrebujem mať kontakt s tou živou energiou, cez ktorú sa to tvorí. To bola moja potreba vnútorná, lebo viem, že tadiaľ sa to ládí vo veľkej miere. No a keď prišiel Jiří a predstavil mi Bevit, tak najprv teda jeho ako človeka, hovorím, veľmi zaujímavý človek a ladí mi to, jeho prejav, jeho premýšľanie. A následne, keď som sa otočila pozornosťou voči firme, tak moja prvá otázka, teda moja skúsenosť Bevit bola taká, že priniesol mi olejky a ja som vtedy mala podvrtnutý členok. Ako bolestivé proste tie úpony a to všetko a 2 týždne ma to bolelo a nevedela som si s tým už rady. A keď prišiel Jirko prvýkrát a doniesol mi teda vzorky, tak hovorím, a nemáš niečo, že na bolesť ako kotníku a dal mi vtedy NOPA, no pain, ktorý mám všade so sebou, teda vždy ho mám u seba. A ja som si kvapla 2 kvapky a tá noha do 3 minút prestala bolieť a ten kotník sa do 2. dňa zladil. A hovorím, aha, že tak priama skúsenosť, ktorá mi bola daná prirodzene, že som si ju nevytvorila umelo. A moja prvá otázka, teraz keď sa dostajem o krok ďalej už tej praktickej, ja som nikdy nebola súčasťou žiadnej siete napríklad. Siete kozmické, by som povedala, a prírodné. Ja verím prírode, to bolo to moje. Hovorím, ja chcem robiť iba s niečím, čomu 100% verím. Keby tam bola 1% mimo, tak ja sa za to neviem postaviť. A vlastne moja prvá otázka v rámci toho bola, hovorím, a čo musím? Lebo som počula, že v tých sieťach človek musíš plniť nejaké body, musíš neviem čo všetko, aby si vôbec mohol to rozvíjať. A Jirko hovorí, no nemusíš nič, môžeš čo chceš, hej, že môžeš všechno. Tak to aj je. A mne sa páči, že ja mám pocit, že aj to slovo, to sieť alebo tak, v podstate ja som zamenila za záhradu. Ja to nazývam záhrada Bevit a to mi dáva zmysel, lebo ktokoľvek do toho vôjde, tak vlastne je obdarovaný jednak produktami, ktoré jemu zmenia život a podporuje ho. Vlastne úplne novým, to sú vysokovibračné, vysoko špičkové veci, ktoré vlastne Ježiš začal tvoriť a dávať do sveta, ktoré žiadne vo svete, žiadna firma to nemá. A zároveň vlastne ten človek sa môže porozhliadať bez nejakých tlakov, bez ničoho, že svojím vlastným tempom ten kvet v ňom môže rozkvitnúť a on sa môže rozhodnúť, kedy. Hej, kedy začne aj aktívnejšie tvoriť. Napríklad mám tam ľudí, ktorí rok neurobili nič. Oni sa zaregistrovali a to sú lídri. A potom zrazu Daniel napríklad Mačovský. A potom zrazu, wow, je to skvelé, uchvatné a začalo to rozkvítať aj cez neho. Že každý si ide tým vlastným tempom. A to sa mi tam veľmi páči. Ako pre mňa, pretože, a to je to tá novodobosť pre mňa, ako teda vyštudovanú ekonomku a mám vlastnú spoločnosť. A teda tie firmy som si prešla, tak mi prišlo, že oni boli strašne tak rigorózne nastavené, že nejaký systém, ktorý sa dodržiava a tak ďalej. A ja Bevit vnímam, že to je taký ten ako keby ženský princíp podnikania, že vlastne je inšpirovaný, je vyvstávajúci, tá kreativita sa zdieľa spomedzi ľudí, je tam tým tých doktorov, holistických veterinárov, môžeme komunikovať, môžeme vlastne, tá komunita ľudí a všetky tie neviditeľné hodnoty. A ešte sa mi páči, že Jiří dal preč odmeny.
podobe auta napríklad. Vieš, že ľudia to nerobia pre odmeny, ako bolo zvykom, že idem, lebo neviem čo. Oni to robia preto, lebo ich to chytí za srdce, za telo a za duši. A to je podľa mňa najväčšia kvalita vlastne tej skutočnej hodnoty, ktorá existuje. Súhlasím. V živote. A hlavne ľudia to cítia. Vieš, ja si myslím, že preto aj teraz zažíva ten baby taký boom, lebo ľudia to cítia a sú dneska práve, dnes je veľké percento ľudí, ktorí jednoducho dokážu senzitívne vnímať, čo je založené na pravde. Ja dokonca verím, že ideme do doby, v ktorej neprežije nič a nebude podporované energeticky nič, čo nie je pravdivé. A ľudia už sú schopní tieto veci cítiť a zrazu v tej púšti sa zrazu rozkvitol jeden kvet, ktorý je naozaj na týchto hodnotách založený, čo je bevit pre mňa. A proste tí ľudia to cítia a preto k tomu idú. Lebo ja ti poviem pravdu, že ja som do bevitu nedal veľa energie. Na to, koľko bevit mne dáva, tak to vidím práve to, že to ide samo. Pretože to už zase je to na tom princípe, že nemusíš ako keby na to tlačiť a ja som nikdy v živote nikomu nenapísal, že bráško, čau, mám tu nejaký bevit, nechce sa zapojiť. Nikdy. U mňa je to vyslovene len podpora toho, že ja tvorím, napríklad tie rozhovory. A dole pod video napíšem, že všetko, čo robíme pre vás, je zadarmo. Ale ak by ste chceli podporiť seba a svoje zdravie, máme tu e-shop. A toto je pre mňa novodobý spôsob biznisu, lebo ja vidím ľudí, ktorým to nefunguje, lebo to robia tak, že nemajú lásku k tomu, nemajú vôbec takúto vášeň, ale oni začnú zdieľať, kupujte, kupujte, kupujte. Toto už ako keby mám pocit, že takýmto spôsobom nebude fungovať. Že ľudia už sa k tomu musia dostať cez tú inšpiráciu. Ako keby, vieš, že ty máš tých ľudí, my prichádzame do bodu, keď už ani tá práca nebude taká potrebná, ale bude potrebná, aby sme my inšpirovali sa navzájom, aby sme sa obohacovali. Keď som hovoril o tej umelej inteligencii, ľudia mi hovoria, že ja tak neznášam pondelok, musím ísť do tej práce hnusnej. A potom príde umelá inteligencia stroja a oni povedia, no oni nám ukradnú našu prácu. Takže vy neznášate svoju prácu a ešte sa o ňu bojíte a bojíte sa, čo budete robiť bez toho. No budeme sa tu navzájom inšpirovať, môžeme sa spolu stretávať, môžeme sa spolu obohacovať myšlienkami, novými postojmi, novými pohľadmi na svet. Môžeme sa tešiť z takýchto vysokovýbračných produktov. Dá sa robiť nádherné veci, vieš, že... A ten bevit môže byť práve, ako keby už nie práca. Ja to tak vôbec nevnímam, že bevid je práca. Nie. Pre mňa bevid je radosť a ja napríklad, keď hovoríme o tom užívaní si, vieš, ako ja si užívam po novom život, ja sa denne 20-krát striekam rúžovou vodou. Áno, práve to nejde. Počúvaj, idem si po ňu. No daj. Ja to míňam normálne na týždennej báze. Tak toto vypadá. Ja viem. Esenciálna voda z rúže. A rúža má neskutočne vysokú vibráciu. Najvyššiu asi z rastlín. No. Počúvaj, mňa to prečistí, mne to vypne myšlienky a ja som zrazu, že v tej záhrade božskej. Ja som normálne rozmýšľal, že ja sa zameriam na tento produkt, lebo proste mne neskutočne pomáha. Proste si mi pripomenul, že vlastne mne napríklad bevit, mne sa páči na tom Jirkovi a na bevite aj to, že keď mám napríklad nejakú inšpiráciu, víziu, tak ja s ňou prídem a on ju vlastne mnohokrát uchopí, tak ja som si takto stvorila ten svoj parfém Nomadka z hviezd, ktorý je uchvatný, ktorý som na tej ceste nazbierala tie esencie. Alebo Soulguard, vlastne strážca duše, je také moje spoločné dielo s Jirkom, že a tiež to prišlo cez šamanské sny a proste s bytostiami zvierat a v kruhu k šamanov, keď sme to namiešali a hovorím, to je to, lebo som, keď som prišla do bevitu, tak Jirko mi hovorí, že tu máš aj ten bodyguard, ktorý vlastne na tie vírusy a na toto funguje a ja cítim, že svet sa posúva aj do toho, že v podstate my prestaneme riešiť hmotu hmotou, ale začneme si uvedomovať, že za tým všetkým je energia a tá frekvencia začne formovať. A ja som mu vtedy vlastne povedala, hovorím, Jirko, vieš, čo by bolo skvelé, že keby si vytvoril vlastne, že soul guard, ako strážcu duše, lebo že ľudia budú potrebovať práve to spojenie si vlastne zachovať, možno viac ako to spojenie v tom tele, lebo to hmotné sa bude meniť, no tak vznikol soul guard. A teraz ešte doplním, jak si hovoril, že ľudia majú strach o tú prácu, tak určite je to strach vlastne o prežitie, lebo sme naučení, že sa musí jesť, musí sa vlastne veľa toho používať. Že my sme sa vlastne zahltili všetkými možnosťami, ktoré človek používa. Ale keď človek začne práve používať
jemnejšie produkty, vysokovibračné, čisté veci, dobrú výživu, tak vlastne tam sa posúva do kvality a to množstvo sa zmenšuje, že vlastne ľudstvo v podstate sa zanieslo práve tou nekvalitou tých vecí, ktoré do seba napchávalo. Ale ako náhle my vlastne premieňame to na tie esenciálne veci, ako je napríklad teraz je Bevitala, čokoláda s bylinkami, proste ja sa na to veľmi teším. Proteíny alebo všetky tie výživové vlastne semiačka, oleje zastudené, lisované, ako náhle začnete používať toto, tú kvalitu z tej Božej záhrady, z tej Božej lekárne, ktorá tu prirodzene je a ten bevit to vlastne prináša k nám, tak ja cítim, že v podstate aj tá energetika všetkých tých ľudí, ktorí sa na to dajú a napoja, tak ona sa okamžite zvyšuje. Ona sa vlastne samo seba začne posilňovať a tam sa premieňajú doslova životy. Ale aj kvalitatívne, že človek začne chápať, že jak si ty hovoril, že už to nepustí ľudí do nepravdy alebo podnikania, ktoré proste nepôjdu s tou čistou cestou. Ja to cítim aj so stravou, s výživou, vlastne so všetkým. Takže my budeme ako keby zjemňovať a keď zjemníš, tak zistíš, že si efektívnejší, že ti stačí menej, ale má to oveľa väčší dopad na tvoj organizmus. Ja milujem tému tela, to je vlastne moje základné nastavenie. A keď sme pri tom, napríklad aj pri tom bevite tých produktoch, tak pre mňa je veľmi dôležité povedať to, že teraz si to nejaký človek vypočuje, napríklad tú Bevitelu, a ide na tú stránku a uvidí, že tam je vysoká cena. A povie si, no tak to je pekné, hej, a zase nemám na to. A tam je zase dôležité povedať to, že práve tá zadarmo, tá registrácia je o tom, že keď človek vstúpi do takej našej záhrady, do tej komunity, tak v podstate vie využívať tie zľavy, ktoré mu umožňujú tie produkty získavať o mnoho lacnejšie, lebo často sa stretávam s tým, že človek si otvorí tú stránku, napríklad túto esenciálnu vodu, hej, niekto si povie, že wow. Otvorí si tú stránku, uvidí tam cenu a povie si, že no, tak to je pre mňa veľa. Ale práve o tom je tá komunita naša, že keď tam človek ako keby je zapojený, tak vie využívať tie zľavy a vie si to kúpovať vlastnejšie, ale hlavne tým, že to môže odporúčiť niekomu inému, tak častokrát napríklad ja tie produkty mám zadarmo. Lebo v podstate ja za ne svoje peniaze ako keby nedávam v tom zmysle, vieš, že by som musel niekde pracovať, aby som si to kupoval, ale jednoducho ten Bevit funguje takým spôsobom, že vám umožní sa k tým produktom dostať veľakrát naozaj aj zadarmo. Tým, že odporúčite niekomu a vie to takto fungovať. A zase sa mi často stáva, že človek povie, no dobre, ale teraz čo ja budem akože zarábať na niekom? A ja mu poviem, že bráška, teraz si zober, že ty ideš do supermarketu, no, kde 80% z tej ceny berie si ten supermarket, lebo to sú akože naozaj takéto percentá, pozor, a tie peniažky idú niekam preč aj z tejto našej krajiny, úplne niekam, kto už má miliardy, a to ti nevadí? To ti vôbec nevadí a vadí ti toto, keď my vlastne máme systém, ako s kvalitnými, s extra super prírodnými potravinami, kde my si rozdeľujeme ako keby tie percentá medzi nás normálnych, obyčajných ľudí. Vieš, že aj toto treba podľa mňa o tomto viac hovoriť, lebo ľudia majú na to zvláštny pohľad niekedy, vieš. Povedal si vetu, že zarábať na niekom. Áno. To nie je na niekom, ale zarábať s niekým, pretože posilníš život niekomu druhému. Áno. Vlastne zlepší sa mu život tým, že on začne s týmto to užívať. Však my sme Božie deti, ako, tak nám patrí to najlepšie a najkvalitnejšie. To znamená, že tá kvalita života sa mení. To znamená, je tam plus. A ja mne sa páči toto, práve Ken Honda to spomínal, že od určitého bodu, keď človek dozrie v sebe a zároveň to podnikanie plynie cez to spojenie s tým duchom a s tou čistotou, tak tam je už len princíp win-win. Tak. A ja si myslím, že Bevit to absolútne zobrazuje úplne najdokonalejšie, že to je obraz toho, ako to je schopné byť v hmote v tejto rovine. Tam nikto nestráca a nikdy tam nestráti nikto nič. A to je pre mňa proste to najfascinujúcejšie, že to je tu a že to je prejavené, že to je funkčné, že dokonca sme v tom aj my a že sa s tým dá nádherne vlastne tvoriť a že to funguje doslova samo. A to súvisí zároveň s tým, čím sme začali, s tými peniazmi, že peniaze sú božská energia, ktorá nie je obmedzená ničím. Je to výmena a zvyšovanie potenciálov pre obe strany. Pretože keď sa človek stane zdravším, bude mu lepšie, okamžite jeho tvorivosť sa znásobí a on môže začať úplne iným spôsobom a dokonca sa to tak deje, že mnohí ľudia sa
zapínajú, tvoria nové projekty, idú do toho iným spôsobom, alebo robia aj s Bevitom, ale napríklad im príde aj úplne niečo nové pre ich vlastný život. Zlepšujú sa im vzťahy, zlepšuje sa im zdravie, zlepšuje sa im vlastne celá energia života. A toto je tá hodnota, jak ty si povedal, že niekto povie, je to drahé. Hovorím, čo, keď poviem na seba, že nedám si to najlepšie, tak potom o čo mám iné stať? Hej, o drahé auto, ale sebe nedám nič, alebo kúpim si drahé cigarety radšej, hej, a nedám ale vlastne sebe. Ale to je obrovská pravda, že človek je ochotný si kúpiť napríklad fast food, ktorý vôbec nie je lacný častokrát už, čo ho naozaj poškodí svojím spôsobom, a potom na niečo, čo naozaj ho dokáže podporiť, lebo viete, ľudia, keď vy máte veľa energie a keď vám preteká proste tá energia dobre, tak vy ste oveľa aktívnejší, vy ste oveľa výkonnejší, vy máte lepšie nápady, vy prosperujete. A to je vždy investícia ako keby do seba samotného. Ale mne sa páči veľmi, čo si hovorila, tá win-win situácia, lebo podľa mňa novodobý biznis alebo novodobý spôsob fungovania energie, tej výmeny v tých vzťahoch, lebo pre mňa aj biznis je o vzťahoch. To je vyslovene o vzťahoch medzi nami ľuďmi. A mne sa páči, že to ide naozaj do toho bodu, že každá jedna zúčastnená strana je podporená, je obohatená, pretože ja prinášam ľuďom napríklad spôsob, ako môžu ušetriť na tom produkte, ako sa môžu zapojiť do niečoho, čo im môže aj priniesť dokonca peniažky. Ten človek získava niečo pre ňoho veľmi výživné, zároveň vie aj získať to lacnejšie, firma prosperuje, vlastne každá jedna, nikto není okradnutý, nikto není ako keby využitý, lebo častokrát v tých starých systémoch to fungovalo tak, že určitá malá skupinka ľudí využívala veľkú skupinku ľudí, ale toto je už presne o tom, že každý, kto prichádza do tohto biznisu alebo do tohto niečoho, neviem, ako by som to ani nazval, do tejto záhrady, tak vychádza von obohatený, a čo je podľa mňa fair. Mne ešte došlo, že jak ľudia, že no ale to je sieť. A hovorím však, ale celé stvorenie je sieť. A ty si povedal ešte vetu, že novodobé podnikanie win-win. Ja si myslím, že to bolo tak nastavené, lebo stvorenie je win-win. Stromy no. Dávajú kyslík, my to vydychujeme, voda prší, vyživuje. Proste to všetko je win-win. Len človek z toho nejak vypadol a máme pocit, že teraz akože objavujeme v podstate niečo nové. Áno, to je to, že za tým je vlastne... To je sieť taktiež. A teraz, keď robíš správne tie kroky v tom stvorení, tak správne prosperuješ, správne si šťastný. Proste si šťastný, si rád a cez teba sa tu niečo deje. A ja cítim, že toto je ako keby skopírovaný princíp toho stvorenia, lebo sme v tom a proste zdieľame, podporuje to každého, je to dobré a hlavne to otvára aj to vedomie toho, že to môže byť inak, že to môže byť lepšie a že sa môžeme cítiť skvele. Ja, ale ten s tým stromom je to nádherné, lebo si zober, že ty vydychuješ oxid, ktorý on dýcha, a on vydychuje kyslík, ktorý ja dýcham. Že to je neskutočne krásne, ale... To je vlastne to. No, ale vieš, aj tá sieť, ono... Ako by sa, ja neviem si to ani celkom predstaviť, lebo ono existujú ľudia, ktorí napríklad pestujú rastliny, potom je firma, ktorá to spracuje, potom sú ľudia, ktorí to dostávajú medzi ľudí. Vieš, jednoducho tam vždy musí byť ako keby sieť, kde každý v tom možno sieť, ako by sme to vedeli nazvať, taký mechanizmus, alebo spoločenstvo, no. Takéto telo, božské telo, kde niekto robí ruku, niekto je hlava, niekto je ústa, niekto je srdce, niekto sú nohy, ale jednoducho moja hlava, keby som ja len hlavou, tak ja sa nikam nedostanem s tou hlavou, keby nemám nohy, a nemôžem nič zažiť, keď nemám ruky, keď nemám srdce, že my si musíme zvyknúť na to, že my sa tu navzájom potrebujeme a že každá tá časť má byť podporná, každej tej časti má byť dané to, čo si zasluhuje, veď to je krásne, veď to je nádherné. My sme, ako máš pravdu svojím spôsobom, že my sme akože tá snaha systému alebo niečoho, alebo my sami si to robíme, je taká tá izolácia od toho zvyšku, ale my sa musíme znova otvoriť a aj prijať to, že nie všetko si robíme sami, vieš, že ja som niekedy bol v tomto, že ja si všetko sám, a teraz sa úplne otváram tomu, že poďte ľudia sem, poďme spolu to robiť, poďme si pomôcť, a práve Bevit je veľmi podľa mňa aj o tej komunite. Bevit má oči v komunite, že sa vieme spojiť a vieme nádherné veci robiť spolu. A vieš, čo je krásne, že práve Bevite není tá konkurencia. Že už keď sa bavíme o tej sieti, tak keď ja mám nejakú sieť, tak ja chcem a budem sa snažiť a dám energiu a čas do mojich ľudí, lebo viem, že keď oni prosperujú, prosperujem a ja, prosperujeme všetci.
Vieš, že, lebo v takomto biznise, kde každý si robí svoj biznis, tak ty sa snažíš ako keby neporadiť tomu človeku, lebo teraz on bude lepší alebo ukradne ti niečo. A v tomto je to nádherné, že ja som ochotný prísť medzi ľudí a učiť ich niečo, odozdávať im moje know-how, lebo oni keď budú rásť, tak budeme rásť všetci. Určite. Ja preto aj točím tieto videá, lebo je to pre mňa taký ako radostné dávanie a zdieľanie možností a inšpirácií. A toto video je teda pre ľudí aj zvonka, ale zároveň možno, že aj pre ďalších bevite, ktorí možno ešte neuhliadli tú šírku, ale cítia to. Vieš, že my vlastne sa rozprávame o tom, čo všetko je možné. Ja tiež neviem, všetky produkty nepoznám a tiež sa nechám prekvapovať, čo tam ešte, aká je tam uchvatná kozmetika. Ja teda som nepoužívala dlhé roky kozmetiku, len vodu a nejaký obyčajný olej a robila som si svoje krémy z byliniek, ale Bevin mi dal do rúk niečo skvostné. Proste to je pre mňa, hovorím tak, moje bylinky alebo toto. Že už nič iné, vieš? A naozaj tá pleť sa teší, vlastne krásne to vonia. A čo je pre mňa najdôležitejšie v tom celom, že je to celé, číre, čisté, zo všadiaľ, kadiaľ sa pozrieš. A pre mňa ako vizionára je skvelé, že ja nemusím hľadať v iných značkách, pretože Bevit má taký rozptyl od kozmetiky, cez esenciálne oleje, cez výživu, cez oleje, cez tam je kvantum všetkého možné doplnky, že ja vlastne nestačí vedieť, ako základná informácia, základná esencia, je to 100%. Není to ani skryté stabilizátory, ako mnohé firmy deklarujú, že sú bioeko. A toto bola, prvé bola otázka Jirkovi vtedy, že čo musím. A ešte predtým bola otázka, že čo to vlastne je, či je to naozaj čisté. Takže, lebo mňa zaujímal princíp a hovorím, tak toto sa mi páči. A ja som to začala prirodzene zdieľať, lebo som bola nadšená a stále som. A vlastne tá hojnosť, aj moja vlastná, mne umožňuje žiť napríklad na ostrove teraz. Vlastne, ale stalo sa to iba tým zdieľaním. Ja som není nastavená, ako nie som obchodník, ktorý by vedel predávať. Ja som vždy bola inšpirovaná a z tej inšpirácie vlastne tá moja radosť vlastne sa o to podeliť vytvorila tú cestu sama. A to sa mi páči, že toto mi je prirodzené, že to môžem takto sa s tým hrať. Mne prednedávno napísala jedna žena, ona mi povedala, že Leo, ja si od teba objednávam produkty, nie kvôli produktom, ale kvôli tebe. A mňa to strašne ako, že to je ono, to je presne môj princíp, že tá dôvera, ten vzťah s tými ľuďmi, že ľudia ma sledujú, oni ma poznajú, oni mi dôverujú a oni vedia, že ja sa tejto téme venujem strašne dlho a vedia, že proste nerobil by som s niečím, čo není 100% a čomu nedôverujem. A cítiť zo mňa, že je to úprimné a že ja tomu naozaj verím. A ja teraz aj robím pre ľudí to, že naplním auto a ideme aj budúci týždeň do Bevitu. Chcem nosiť tých ľudí do Bevitu, do firmy, čiže robím toto pre tých ľudí, že ja natankujem auto, nechcem od nich nič a beriem ich tam, lebo keď človek vidí to vnútro, tak tomu tiež uverí. A podľa mňa toto je to najpodstatnejšie, že zase tá pravda, stále sa mi nejako vracia tá pravda, lebo tie produkty bio, 100% prírodné a pozrie si zloženie a zistí, že zo 100% je tam možno 8% prírodné. Však to sú marketingové klamstvá, vyslovene, že ja už aj upozorňujem ľudia, neverte marketingu, ľudia, oni vám, a doplnky výživy sú také, že to nikto nekontroluje. Vy tam môžete nasypať piesok a deklarovať a hovoriť v reklamách, že proste tam je neviem čo, vieš, ale myslím si, že je to o tých ľuďoch, že tí ľudia sa majú dostať k týmto produktom cez ľudí ako my, tým, že nám dôverujú a poznajú nás, že nás poznajú a dôverujú, že nám môžu veriť. A je veľká vec za niečo dať ruku do ohňa a povedať, že priatelia, moja česť, teraz ju dávam takto vám, že to je proste Jiří Černota, majiteľ a zakladateľ, proste tým, že ja ho tiež poznám a chodím za ním a stretávam sa s ním, tak to je o tom vzťahu. Inak by som si toto nedovolil nikdy urobiť s firmou, ktorú ja som nevidel a nepoznám, vieš, že a mohol by som aj mať rád produkty. A toto je veľká vec, že toto môžeme robiť. A ďaká Bohu je to v Česku dokonca, vieš, že my máme strašné šťastie, že to tu je. To je, no. A že môžeme vlastne na tom aktívne sa podieľať. A ja možno na záver ešte poviem, vlastne si mi pripomenul, že Jirko sa k tomu, ja som písala hneď článok, vlastne rozhovor s ním, keď som sa s Bevitom zoznámila a som sa pýtala, ako, kde vlastne vznikla tá idea, alebo či si pamätal, že kde bolo to prvé a on mi povedal príbeh o tom, že keď bola jeho dcerka malá, tak začala mať epileptické záchvaty kvôli
nejakej inekcii, keďže sa rozhodla pani manželka, že teda to podstúpi, to trojmesačné bábätko, no a začala mať epileptické záchvaty. No a doktorka povedala, že to už bude mať celý život a nič sa s tým nedá robiť. A Ježiš si vtedy povedal, že nie. A nejakým spôsobom si rozpomenul na to, že napríklad žihlava, šťava zo žihlavy, že môže pomôcť tej krvi. A začal tomu bábätku vlastne kvapku denne počas kojenia kvapkať do pusy odšťavenej žihlavy. A vlastne jeho dcerka sa z toho dostala, a nie len, že sa dostala, ale za celé tie roky nebola chorá. A ja som ju stretla vo veku asi 14-15 rokov malá. Je to jedna nádherná mladá žena, ktorá vyžaruje úplnú harmóniu. A ja si myslím, že možno, že ten vesmír krásne zohráva vlastne tie nastavenia tých príbehov práve cez to, čo je veľmi osobné, lebo potom to ide v tej čistej pravde. Takže Ježiš si vtedy povedal, že tú silu tej byliny, keď videl, tak si povedal, že to prenesie raz k ľuďom, že prinesie, že stvorí niečo, čo ľuďom dá práve toto, tú silu prírody. No a prešli tie roky a z tej veľkej firmy so strechami sa potom nakoniec stalo to, že mi sa páčilo ešte to, že keď hovoril, že bol súčasťou nejakej siete, ale tá sieť nebola čistá, to zloženie, že mu to vadilo. A že keď už rozmýšľal, že by sa pridal k nejakej svetovej sieti, tak ho niečo zadržalo. Mne sa veľmi páči ten bod. A že vtedy povedal, že sa postavil som sa a povedal som, ja si stvorím vlastné. Že to bol tak silný vlastne prúd a do 9 mesiacov bol bevid na svete s tými prvými olejmi. A hovorím, Ježi, to máš ako pôrod, proste tých 9 mesiacov. A hovorím, to bol podporený úplne tým božským prúdom a tou inšpiráciou, lebo za tak v podstate krátky čas vlastne tie certifikáty, všetko založené a tie prvé oleje a sú v nezmenenej kvalite, sú dokonca ešte vlastne vyššie vibračné, ale už vtedy tá kvalita bola nastavená. A toto cítim, že toto je to požehnávané tvorenie z toho čistého toku. Že proste ty to dostaneš ako inšpiráciu, lebo si tu na to. Si stvoril niečo takto veľké. Až to by myslel, že ty si aj možno chcel niečo iné a zrazu si cítil to, že nie, ja som tak magneticky priťahovaný k tomuto, že ja som používaný tým božstvom ako nástroj. Idem to spraviť. Lebo to tak on mal naozaj. Ja to cítim, že on to musel spraviť. On to mal v tom osude zapísané, že toto sa stane. Ale pre ňo zase bolo dôležité aj spoznať zase tie negatíva v tých ostatných firmách, aby vedel, čomu sa vyhnúť. To je, zase je to potrebné, vieš. Ale Katia, aby som ešte povedal dôležitú vec. Povedz. Že teda, keď niekto ako keby, vieš, intuitívne ho to akože zase ťahá k tomuto, že si pozrie tento rozhovor a niekto si to pozrie, že hodinu a pol je tu s nami a teraz si povie, že priatelia, ale toto je niečo naozaj zaujímavé pre mňa, ako sme to pocítili ty a ja. Hej, to isté. A že akým spôsobom by sa vlastne takto vedel k tomu dostať, ako by sa vedel vlastne zapojiť, lebo ono je to až božsky jednoduché. V podstate stačí pár základných informácií si vyplniť na linku, ktorý vieme prezdieľať. A to je vlastne celé. A potom vie si naštudovať buď videá, ktoré sú priamo v systéme na stránke, vie si pozrieť tvoje videá, ktoré tvoríš, vie si pozrieť v esenciách nejaké o Bevite. Mám seriál tiež s Bevitom. A ty si pekne, ja som chcela tiež presne, my sme tak naladení, nacítení, a sa mi to páči. Parťáci, projektori. To presne mi prišlo, že teda keď aj vy cítite niekto z vás vlastne to silné volanie, možno práve k tomuto, tak ja pod video umiestním naše linky, dám i možnosť vlastne cez teba sa prihlásiť a dám tam aj svoj. Rozhodnite sa, je to na vás, komu ladí, aká cesta, aká energia, každopádne sme všetci v jednom tom spolu, takže budem veľmi šťastná, keď si nájdete svoje vlastné vyjadrenie, svoju vlastnú esenciu a hlavne som ráda, že sme mali možnosť realizovať tento rozhovor. Mňa to veľmi teší, nabíja, som z toho obdarovaná. A takto by to malo byť, lebo to je princíp života. My sme tu v takom zázračnom poli zázrakov. Aj, mám to krásne. Podľa mňa sa toto bude nádherne rozvíjať ešte teraz, len prichádza ten čas. Vidíš, teraz si povedal jednu vec. Z praktického hľadiska prichádza ten čas, Bevid je v podstate na trhu možno 6 rokov, prešiel rôznymi, teda na začiatku nastúpali výborne, potom tam viem, že boli možno nejaké peripetie kvôli nejakým veciam zvonka, ktoré chcel niekto si privlastniť Bevid. A následne som do toho bola privolaná ja.
som Jirkovi vlastne urobila feng shui na dom, vypratali sme veci, tie krásne, to čo vidíš v Bevite, tie koberce, tie stoly a to všetko, bolo presunuté z jeho domu práve do Bevitu, že vznikla tam nová energia. Mm-hmm. A ja hovorím, musíš urobiť tieto zmeny, lebo uvoľníš pole pre to nové. Takže nastal tam taký ako keby špirálovitý rast, Bevit v podstate za tieto 3 roky vyrástol obrovským tempom a rastie ďalej. A chcem povedať iba praktickú vec za všetci, ktorí už teda máte skúsenosť s týmto oblasťou sieťového marketingu a firmami, tak je to mladá firma a my sme v podstate, máme možnosť my byť prítom. A ja tým, že som to nejak tak nacítila, tak v podstate moja vízia bolo, hovorím, Bevit je tak dobrý, že ja ho vidím všade, že on by mal byť všade vo svete. A to sa naplňalo napríklad cez ten môj sen, že sa tam vznikol Bevit Yachts a už sa to posúva na modrý kontinent, na oceány, na moria, na lode, aby používali čisté pracie prášky a všetky tie posádky. Takže je aj toto tam, že v podstate z pohľadu času sme stále ako keby v tom veľkom prúde vlastne všetci zachytávaní ako keby v tom novom. Lebo takýchto firiem, neviem, či jestvuje na svete možno, že pár, v tom novodobom vyjadrení s novou energiou, týmto spôsobom pre mňa je to fascinujúce a som veľmi ďačná, že môžem byť toho súčasťou. A ešte poviem to, že vieš, ja som robil aj predtým dlhé roky vlastne sieťové veci. Mňa to vždy volalo. A ja som si, vieš, čo vždy hovoril, že wow, že proste teraz už robí túto firmu každý. Už naozaj každý urobil, vieš? A vravím si, že tí kokos, tí ľudia, ktorí boli na začiatku, keď to ešte nebolo také veľké, že tí mali také šťastie. No a teraz presne sme v tom bode my, že existuje Bevit, ktorý je stále veľmi v tom začiatku a my môžeme byť vlastne tí tvorcovia, ktorí raz od tých pár rokov budú presne takýmto spôsobom na týchto miestach. A vlastne ešte by som tak dovysvetlil, že Kati, ty si vlastne riaditeľka Bevite, máš najvyššiu pozíciu. Ja taktiež. A vlastne funguje to tým spôsobom, že ty si tá záhradkárka vo svojej záhrade, kde vlastne ty sa budeš starať o tých nových záhradkárov. A takisto ja sa zase venujem čas a energiu svojim záhradkárom novým. A vlastne ten výber medzi nami dvoma je práve o tom, že kto vám viac ladí, s kým chcete vytvárať ten spolupriestor. Lebo podľa mňa to je veľmi dôležité, že tešiť sa ako keby aj z tej komunity, vieš, že ako keby spolupracovať, lebo ja cítim, že ty veľmi podporuješ tiež svojich ľudí, že tým dávaš veľmi silný support a ako to máš ty vlastne? Že ako, skús povedať, že ako ty pracuješ s tými ľuďmi, lebo myslím si, že každý to má troška inak. No práve to je také možno vtipné trochu, že môj support je v podstate skôr ako keby smerovaný takto, hej, že tvorím si vám to aj verejne, že doposiaľ som ako keby nemala... nevedela som sa na to nastaviť, že ako to robiť vlastne cez tie videá, jak to celé obsiahnuť, lebo tie technické veci mi trošku viazli. Takže už teraz som vo fáze, kedy som si obstarala konečne programy na to, mať možnosť poslať všetkým svojim ľuďom maily. A ja som vlastne riešila, vieš čo? Ja som riešila, že jak budem učiť ľudí o sieťovom marketingu, lebo niektorí si myslia, že to je to. A hovorím si, ale ja to tak nemám. A v podstate som si uvedomila, že ale ja nemám nikoho učiť o sieťovom marketingu, ja mám zdieľať to, ako to mám ja a ako to funguje mne. A ten otisk v podstate sa môže inšpirovať tých ďalších a zároveň to na nich vplýva. Takže ono, aj keď tá väzba nie je možno priamo cez videa ozvučovaná pravidelne s tými ľuďmi, tak ja cítim, že tým, že sú napríklad so mnou spojení, tak tá esencia tam aj tak prebieha v tých výmenách. Mm-hmm. Ale každopádne už sa teším na to, že konečne začínam s tými živými vysielaniami práve do tej mojej skupiny medzi tých mojich uchvatných človečikov. Takže sa teším. Ja som sa trošku bála, že ako to zvládnem technicky a teraz cítim, že chcem ísť do toho, teším na to a teším sa na to. Ale to je pravda, lebo vieš, ono aj tých spôsobov, podľa mňa, že ako s tým pracovať, je veľmi individuálne, že každý si nájde v niečom sa inom, ale mňa veľmi láka to, že by sme sa napríklad s tými mojimi ľuďmi stretávali osobne, nie kvôli tomu, aby sme sa len učili presné návody, ale aby sme sa ako keby podporovali energicky. Mne sa veľmi páči to slovo otisk, že ako keby
učiť sa navzájom podporovať sa v tom, dovoliť si byť v tej svojej esencii, lebo vtedy sa ti to ukáže same. Že ty ako keby nepotrebuješ, aby ti niekto, že napríklad niekto nemôže kopírovať moje presné spôsoby, aj keď snažím sa už učiť alebo ponúkať ľuďom všetky možné spôsoby, akým sa dá Facebook, alebo priamy kontakt s ľuďmi, alebo e-maily, alebo natáčanie videí a niekto si môže z toho vybrať, ale vieš, čo sa mi stáva, že tí ľudia časokrát prídu sami úplne novým spôsobom, ktorý by mňa ani nenapadol. A ja, že wow, to je ono, že presne o tom to je, že vy si nájdete svoju cestu, svoju esenciu, že to je krásne, vieš. A podľa mňa tá pointa je skôr o tom, napríklad aj takýmito videami, sa podporovať v tom, že dovoľme si rozkvitnúť, dajme si tú energiu takejto, takej tej sebalásky, sebapriatia, hojnosti. To je podľa mňa v dnešnej dobe veľmi dobré toto robiť. To je... Takže, a ja ti ďakujem, že si bola iniciatorka tohto rozhovoru. Teším sa z toho. A ešte mi, ty si mi vlastne dorozpomenul, však ja vlastne tvorím tak, že mne sem prichádzajú taktiež ľudia na Slnečný ostrov a moja vízia bola, ak som sa sem presťahovala, hovorím Jirkovi, hovorím, tu by sa mohli robiť vlastne také ako keby aj školenia a pobyty ľudí zbaviť, lebo to, že si tu na, v takých silách tej, tých živlov a tej prírody a dokonca odtiaľ to je priamo, ja to dám pod video, Helichrysum, Slamienka, Slnečné zlato. Áno, pole. Jedného pestovateľa, ktorý tu má na južnej strane, kde to slnko je od mora, z hora aj od skal, takže trojnásobné, to sú obrovské esencie sily. Jirko to vytestoval vo svojom laboratóriu, pretože Bevid má laboratórium na testovanie týchto čistoty, tých esenciálnych olejov a v podstate sa dohodli a ja sa teším, že cez mňa sa deje toľko dobrých prepojení, takže dá sa aj prísť a ja verím, že aj tu sa začnú robiť tie beviťacké pobyty a školenia a také naše inšpiratívne možno stretnutia. Takže kto chcete, tak napíšte a príďte. Aj. Ja by som inak toto vám, priateľa, veľmi odporučil, že keď niekto by naozaj chcel túto esenciu, že toho bevitu, toho volanie veľmi nacítiť, tak normálne si nájdete čas a choďte ku Katke na ten ostrov a vieš, a proste to podľa mňa tam najviac nacítia tieto energie. No, tu nacítia ten zdroj, ale keď chcú nacítiť esenciu bevitu, tak nech idú do bevitu. To je to, čo hovoríš ty, že každý útorok, deň otvorených dverí, môžete prísť, môžete si vypočuť, môžete ovoňať, ochutnať, nacítiť, vidieť tie sklady s tými kryštálmi, s tými pyramidami, ktoré harmonizujú. Tak. Vlastne Bevit používa staré spagirické postupy. To znamená, tam pyramidy. Sú zlaté vody. Tam sú vlastne všetky tie tajomstvá tých prastarých práve postupov. A mne sa toto páči na Jiřím, že on spojil vlastne to vysokovibračné tvorenie aj s tým praktickým svetom. Že je to vlastne etikety sú nastavené podľa noriem, to znamená, Bevid je vlastne krásne obalený a ochránený aj voči všetkým tým zákonom, ktoré tuto tlačia všadiaľ. Tak hovorím Jirkovi, že ty si vlastne muž, ktorý vytvoril silné pole, v ktorom my môžeme tvoriť takým tým krásnym spôsobom, tým takým ženským, intuitívnym, každý sám za seba ako cíti, ale zároveň sme v podstate prepojení. Nádhera. Krása, ďakujem veľmi pekne za toto zdieľanie. Myslím, že to je najdlhší môj rozhovor. Áno. Taký dlhý som ešte nemala. Ja som mal toľkokrát snahu s ľuďmi, že dajme to do hodinky, no nikdy, ja to neviem. Akože vždy, lebo tam sa otvorí veľmi veľa tém. Ja by som ešte chcel len povedať tiež takú pozvánku, že pre tých, ja bohužiaľ neviem, akože obsiahnu celé Slovensko, ale ak niekto by chceli so mňou pozrieť na Deň otvorených dverí, tak sa môžete mi napísať, ale ja idem tú cestu, že Bratislava cez Žilinu a tak do Česka, takže ak by to niekomu pomohlo, tak, lebo chodím... Do Ostravy, aby ste vedeli. Do Ostravy, lebo ja chodím častokrát naozaj, že mám prázdne auto, vieš, a je to zbytočné proste, naozaj bola by aj väčšia sranda v aute, však je to nejaké 2 hodinky cesty, sa mi zdá, takže aspoň pokecáme, takže kľudne sa ozvite, keď niekto chce. No dobré, a nemusí byť ani z mojej siete, akože to nejdeme takto hrotiť, že ak nie si z mojej sieti, tak vás nezoberiem do auta. Tak to sa nebojte. Sme v jednej sieti, však sme tu všetci. Sme v jednej záhrade božskej. Takže to je to. No skvelé. Takže všetko bude pod videom a ďakujeme za pozornosť a ďakujem teda za toto zdieľanie. Veľmi ma inšpirovalo a teší. Tešilo. Tak. Máte krásny slnečný život. Čaute. Yeah.